Dobrý večer, je 26. júna roku 2019. Od mikrofónu vás srdečne zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce 2 hodiny. Dnes máme dve témy, jednu teda zo včerajšej relácie, to je Nemecko, greténizmus vo forme ekonásilia. A v druhej sa pozrieme na fenomén Social Justice Warrior ako mentálna choroba. Dovoľte mi, aby som privítal kolegu Ľubohudia. Dobrý večer. Dobrý večer, vážení poslucháči. Jún je mesiac poľovníctva a dnešní pseudodemokrati poľujú na ľudí s odlišným názorom a na kritikov oficiálnej propagandy. Informačná vojna demaskuje túto politickú poľovačku informáciami a faktami. Preto počúvajte a kriticky myslite. No poďme sa pozrieť do Talianska. Humanitárna loď dnes pred 14. hodinou Sea-Watch 3 so 42 bubušmi na palube sa rozhodla porušiť taliansku blokádu pri ostrove Lampedusa a vplávala do talianských teritoriálnych vôd. Títo bubuši sú už na palube 2 týždne. Na kapitánke lodi hrozí podľa nového talianského bezpečnostného zákona až 50 000 € pokuty. Teda uvidíme, že čo dostane. Ako informoval list La Repubblica, stalo sa tak 10 minút pred 14 hodinou po obede. Už toho bolo dosť. Vstupujeme do talianských teritoriálnych vôd, ale nie z dôvodu provokácie, ale z nutnosti kvôli zodpovednosti za migrantov. Na palube oznámila nemecká nezisková organizácia Sea-Watch, ktorá plavidlo prevádzkuje. Kvôli politickým hrám ohrozujú životy migrantov, použijeme všetky nutné zákonné spôsoby, aby sme tomuto porušeniu zákona zabránili. Reagovali hneď taliansky minister vnútra Matteo Salvini. A teritoriálne vody sa však rozprestrieľujú 12 námorných míl, čo je asi 30 kilákov od pobrežia daného štátu. No a kapitánka sa takto rozhodla podľa všetkého potom, čo Európsky súd pre ľudské práva v Štrasburgu odmietol nariadiť Taliansku, aby nechala vo svojom prístave vystúpiť migrantov z jej krajiny. Čo pre mňa je ale zaujímavé, táto Sea-Watch 3, táto nemecká ako loď, ktorá patrí nemeckej mimovládnej organizácii, ale pláva pod holandskou vlajkou. No a oni 12. júna teda pri Libijskom brehu si tam vylovili 53 bubušov. No, mňa ľubo zaujíma, že keď dva týždne tam smrdeli teda a pri Taliansku, ja neviem, keby som šiel na člnku s nejakým 5-koňovým motorom, tak za dva týždne z tej Líbie doplávam do Holandska. Však keď to pláva pod holandskou vlajkou, dokonca to patrí Nemcom, tak prečo nie idú do Holandska alebo do Nemecka? Toto nech mi niekto vysvetlí. Asi chcú byť globalisticky najpestrejší, pretože je to nemecká loď pod holandskou zástavou, väzie Afričanov, no tak ešte do zbierky toho globalizmu, kde by sme tak pristali? V Taliansku, pretože mali by pristať buď v Holandsku alebo v Nemecku. Áno. Jedna vec je, že pre slniečkárskych extrémistov asi zákony neplatia. K ním majú byť všetci benevolentní, tak všetci porušujeme zákony, zákonnosť, keď nám to nevyhovuje. Tak čo je to za slniečkárskú mafiu? Pre iných zákony platia, pre nich neplatia. A mám dojem, že to je úmyselná provokácia. Áno, Talianom to budeme sťažovať, aby to Salvini mal ešte ťažšie, aby bol označovaný za všelijakého extrémistu, xenofoba, Európska únia, aby sa do neho navážala. Takže komu by sme tak vyrobili asi problém? Nepôjdeme do Nemecka, nepôjdeme do Holandska, tam sa mohli za dva týždne preplaviť. Určite by bolo Holandsko šťastné, alebo aj Nemecko. Nie, to si počkali dva týždne a schválne provokujú a Taliansko zaťažujú. Taliansko, Grécko, tieto krajiny, ktoré majú najväčšiu záťaž. Ty si ma nepočúval, lebo oni nie kvôli provokácii, ale z nutnosti. A tie dva týždne čo? Toto nikto nevysvetlí. Rozmýšľali, čo z nutnosti urobia. Jasné, že je to provokácia. Oni sú, nie Salvini je na vine, nie európske krajiny, títo slniečkarskí extrémisti, že dva týždne majú na palube ľudí, lebo kalkulujú s tým. Nemali ich poprvé vôbec zobrať, mali ich nechať pekne na afrických brehoch a v rámci rôznych dohôd, že sú tam v tých utečeneckých táboroch. Európa nemôže zachrániť všetky problémy ľudstva.
Arabi, Černosi si vyrábajú sami tie problémy vo svojich krajinách. Jasné, je tam podpora zbraní, sú tam určité kšefty, určité záujmy. Tak ale potom to vozte pekne do Izraela, vozte to do Saudskej Arábie a do Spojených štátov, lebo ty deštrujú celú tú oblasť. No a keď na tom kolaborujú Francúzi, no tak potom nech sa páči aj do Francúzska. Každý, kto kolaboruje v NATO, alebo Jaroslavovi Naďovi domov, lebo ten je obdivovateľ však NATO, lenže to by sme ich mali tu na Slovensku. To je tiež takéto riešenie. Len ty mu žiadne nápady nedávaj. Nemecká organizácia, nech si tá organizácia zoberie domov, ale zaťaží znovu tú krajinu všetkými tými sociálnymi, ekonomickými problémami. Násilím. Hlavne, že zachraňujú planetu. Vlastnú krajinu ničia iné krajiny, pretože z týchto ľudí ekologovia nebudú. Ani nebudú nejaký ústretový, tolerantný, bažiaci po poznaní, bažiaci po zamestnaní, naučiť sa jazyk danej krajiny. Nič také sa v praxi nedeje. Nie, že nám ukážu jedného astronóma, sochára alebo ITčkára, že pozrite sa, takto sa tu pekne aklimatizujú, asimilujú a neviem, čo ešte a asi stvárajú, lebo v drvivej väčšine prípadov to tak nie je. A to je špinavá pseudohumanistická kalkulácia týchto slnečkárskych extrémistov, že ich zvážajú, vnúcujú ich krajinám, tam oni s nimi na Lampeduze žiť nebudú. Vysadia, odídu a čo, dostanú medailu za humanizmus? Naopak, tresty by mali dostať. Za ohrozovanie národnej bezpečnosti. Dostanú peniažky. V prvom rade peniažky, áno, potom sa tvária na humanistov a potom ešte budú útočiť na tých, ktorí musia znašať následky. Oni porušujú zákony a mali by sa na nich sťahovať teda aj adekvátne tresty a postihnutia. Ja by som... Kapitán, kapitánka, čokoľvek, Danko, nedanko, okamžite by som vyzvať, neopustí teritoriálne vody, zajať, zatknúť. Koniec, bodka, Bobušov, odviesť naspäť tam, skadeľ prišli. Urobia to 3-krát, 4-krát. Ktorý nebude vydierať ostatných, ktorý zvládne tú loď, otočiť tú loď, pekne sa vráti domov na rodnú hrudu a riešiť si doma na rodnej hrude. Urobí to Salvini 3-krát, 4-krát a 5. kapitániko si veľmi rozmyslí, či bude chodiť do Talianska alebo pôjde niekam inám. No dnes pán Robert Fico, ako pekne ho rozprávam, čo? Predseda Smeru stále, bývalý premiér stále, mal mať dnes v priestoroch parlamentu tlačovú konferenciu, na ktorej sa mal vyjadriť k prebiehajúcej schôzi a najmä k výsledku voľby ústavných sudcov, však vieme, ak sa dohodli a potom sa nedohodli, a k sociálnym opatreniam. No ale na poslednú chvíľu túto tlačovku zrušil a stanovisko strany k voľbe sudcov poskytol hovorca Smeru Ján Mažgut. No a nejaká novinárka sa ho tam pýtala, kde je Fico? Holvana Vinetu. A počúvate, čo odpovedal, a ja neviem, o čom točí ten Tomáš Gud, ale tak snaď poslucháči budú vedieť, o čom je reč. Čo sa stalo, že Robert Fico neprišiel na to? Žiaľ, z určitých dôvodov pán predseda strany Robert Fico dostal informáciu, ktorú okamžite išiel riešiť, a z tohto dôvodu sa žiaľ nemohol zúčastniť tlačovej besedy. Je to informácia týkajúca sa nejakých väzieb, respektíve napojenia slovenskej IT spoločnosti na americkú CIA. Čo? Koľko? Ako? Prečo? Aká IT firma? Aká CIA? O čom to číta Mažgut, Ľubo? Snáď si Fico nezistil to, čo my už 2 roky rozprávame. Snáď sa mu to nedostalo do ucha. Dostalo som... Nejaká neznámá firma, alebo ešte nás ESET zažaluje, teraz je to ich koníček. Ja som nepovedal, ja iba vravím, že IT firma... A žaloby dávajú za ohováranie a neviem, za aké nezmysly. A oni sú úplne neviniatka, lebo oni s tými peniažkami chcú len sociálne pomôcť celému Slovensku, pretože tu žijú. No tak obdivuhodní humanisti, už toľko máme tých filantropov zo zahraničia, domácich. Veď tu už by musel byť raj. Jeden filantrop rieši cigánsku otázku, roky so svojimi miliardami a výsledok je jediný spisky hrhov. Tuto máme ďalších filantropov v rozhovore, však pre Ringier, Axel Springer, Actuality, Marko. Takisto oni tu žijú, oni tu chcú na Slovensku len dobro a dobro šíriť. Pripadajú pomaly jak nejaký rád náboženský, dobro, modli sa, pracuje a podobne. Tým neznevažujem vieru, myslím len takýto špekulanti a takýto
neviem, akým záujmom slúžiaci okrem vlastného vrecka ešte iným záujmom, nás budú presviedčať, že oni chcú dobro tejto krajine. No tak nech naplňajú to dobro. No a na druhej strane, čo predvádza ex-premiér, z tlačovky ujsť, lebo teraz to hneď vyrieši. Veď mohol mať tlačovku, mohol to povedať. Vážený, dostávam sa k určitým informáciám, nemôžem byť konkrétny, preto ukončím skôr tlačovku. Možno zajtra, možno, tak išiel to asi preveraj, možno zajtra nám povie. Ja nechcem špekulovať. Je to možné, ale už keď je tá tlačovka z vola tých novinárov, tak ako mohol sa aspoň ukázať, asi v priebehu tých 5 minút išiel niečo zachrániť, alebo agencia jej stál kde si za dverami a ja vám poviem na toho Marka, na celý ten spolok ze seťákmi, čo robíme. Ja si myslím, že to mohlo vydržať tú pol hodinku, alebo aspoň na úvod tlačovky navnadil by tie hyeny, čo Todova by už mala krče, čo asi také mohol zistiť z nášho tábora. No a mohlo to byť podstatne zaujímavejšie, ale takto keď zútekal ešte pred tlačovkou. Išiel to preveriť, lebo zajtra, preveriť, podľa mňa zajtra nám to povie. No veď to je dobré, veď nech preverí, nech zistí, ale myslím si, že to je presne ten chybný mediálny obraz. Vogue Barbie by si nechala poradiť, spokojným hlasom by povedala zo pár nezmyslov, uspokojila by novinárov podľa správneho mediálneho obrazu a bola by ešte za hviezdu. No ale takto tieto mediálne hyeny, prestitúti sa budú zase zhrízať, že k čomu došlo a potom sa budú vysmievať, čo už len také preveril. Veď to sú nezmysly, veľké spoločnosti, vplyvní a mocní ľudia, bohatí ľudia, prepojení s nejakými záujmami, s tajnými službami, neuveriteľné. To sa deje veľmi výnimočne. No, ja nechcem samozrejme ani špekulovať, ani nič vymýšľať. Poviem vám pár faktov a poviem vám, čo by som ja urobil, ale tak ja nie som CIA, ale keby som bol. Náhodou. Či už CIA, Mossad, všetky tajné služby na svete majú nejaké, oni sa to volá front, ale proste majú nejaké firmy, ktoré cez rôznych ľudí alebo cez rôzne iné firmy proste vlastnia a hlavne v Spojených štátoch to používajú z toho dôvodu, že oni nemajú právo operovať v Spojených štátoch, ale pokiaľ to súkromná firma, tak na nich platia rôzne dodatky k americkej ústave a nemôže sa im nepozrieť ani kongres na prsty. A tak Mossad, ak sa pamätáte, tých 6 agentov Mossadu, ktorí keď padli dvojičky, teda ešte než padli, už tam stáli na strane New Jersey a natáčali a mali nejakú kryciu firmu v New Jersey na sťahovanie. A keby náhodou teraz nejaký slnečkár mi tu chcel písať, že je to hoax alebo neviem čo, ja som videl rozhovor s tými agentami Mossadu, ktorý bol v izraelskej štátnej televízii. Takže ako môžete si hovoriť, čo chcete, ale proste funguje to takýmto spôsobom, či už CIA alebo iné služby tajné, majú rôzne firmy a toto a vlastnia ich alebo cez rôzne iných spriaznených ľudí. Ja netvrdím, že oni vlastne nejakú IT firmu Slovensku. Ale keby som ja bol CIA, to vám iba chcem povedať, ale to hovorím za seba teraz, hej. Ako, ja iba vrajím, keby som ja bol a nejaká firma, a IT firma by robila nejaké softvery, nedaj Bože softvery, ktoré majú chrániť tých koncových užívateľov, ale ja ako tajná služba potrebujem, alebo to je moja práca, potrebujem nejaké informácie a firma nie je, a tak si nájdem, buď si vytvorím, alebo keď už existuje nejaká firma, ktorá má aký taký niečo, čo nejakým spôsobom funguje, tak to prefackáme. A ja im pomôžem. Jediné, čo budem chcieť, však nič viac, iba zadné dvierka. Aj taký malé dvierka do chlievika, nič viac. A tej firme viem úplne na domácom trhu, ktorý má cez 330 miliónov, viem veľmi pomôcť, aby sa to dobre predávalo. A ja chcem, keďže tam mám vlastné dvierka, ja chcem, aby to samozrejme ľudia kupovali. Ale to hovorím za seba. Hej. Možno v CIA, riaditeľ CIA je väčší hlupák než Lichtner a takéto veci nerobí. Hej. Možno robia všetko iba podľa zákona, podľa toho, to máš nejakých špionážnych romanov, lebo takéto veci sa vôbec nedejú. Ja by som to, ja viem, že sa to nie je tom počekať. To jedine KGB robila a presne, FSB to robila. FSB. Ale ináč západné tajné služby a Mossad vôbec takéto veci nerobia. Nemajú fiktívne firmy, nemajú spiacich agentov, nič také sa nedeje. Len v Rusku sa to deje. Veď to nám vtlkajú do hlavy už 30 rokov. Takže ako to hovorí poslanec Klus za Sasku, on má to zaklinadlo, ktoré použil, keď ide o nejaké ruské záležitosti. Všeobecne sa to vie,
Je to všeobecne známe. Z médií. Verejne sa to píše. Hej. Verejne sa to tam... To sú jeho také... Minulé, keď sme teda vysielali ešte s Adrianom Rádo, a on tam púšťal teda tieto jeho perly ducha, a týkalo sa to nejakej... Už neviem konkrétne, ale týkalo sa to Ruska, nejakých ruských akcií. Myslím, že v Bielorusku. A vyjadroval sa k tomu, a keď sa ešte... Prestitút sa ho opýtal novinár, že aké máte na to dôkazy, tak liberálko vždy môže povedať, všeobecne sa to vie, je to všeobecne známe, verejne sa to píše. Ale odkiaľ sa to vie, to už nepovedal? No, ja ti poviem, je to medzinárodná svetová verejnosť a medzinárodná verejná mienka. No. Univerzálne. Mienka nemusí byť pravda. Dobre, idem pustiť ukážku a už Ľubo mi skákal po hlave pred reláciou, musím povedať poslucháčom, svojím spôsobom má pravdu, lebo idem pustiť zase Blahu a už budú si poslucháči myslieť, že sme nejaký tlačový odbor alebo neviem čo Blahu, lenže bohužiaľ... Ja nie, možno ty si jeho tlačový odbor. Ani ja nie som, len bohužiaľ realita je taká, že tieto informácie nepustí nikto, okrem neho to nikto nepustí, a čo mám teda robiť? Buď si to, my sme to samozrejme zverejnili, ale mnohí posluchači však nechodia čítať na stránku a neviem čo. A proste je to informácia, ktorá je reálna a ktorú by ľudia mali vedieť. No, že to pustí iba Blaha, no ja za to nemôžem, ako bohužiaľ, proste takto to je. A nepustím to celé si to môžete potom u nás na stránke nájsť, ale aspoň ten začiatok, že ako to u nás chodí. Milí priatelia, dostal som list z americkej ambasády od akéhosi Aarona Singletaryho. A poviem vám úprimne, už dlho ma niekto takto nevytočil. Pán Singletary nás žiada ako delegáciu v parlamentnom zhromaždení Rady Európy, aby sme neschvaľovali navrátenie hlasovacích práv Ruskej federácii, pretože to je podľa neho zlý signál ohľadom ruskej agresie. Milý Aaron, je to signál, že sa chceme s Rusmi rozprávať. Dobre, zbytok už tie jeho veci a zdôvodnenia a odkazy si môžete pozrieť u nás, keď chcete, alebo aj neviem, u neho na Facebooku. Ale túto drzosť, ja som asi pred mesiacom a pol, možno dvomi, neviem, bolo to už po voľbách prezidentských, mi dofrčali Kotlebovci a Kotleba z... s Uhríkom do relácie, však mnohí ste to počuli a to. A takisto americký veľvyslanec tam vysvetľuje niečo bezpečnostnému výboru, čo majú a ako, akým spôsobom majú robiť. A toto nech mi niekto vysvetlí, že, lebo teraz vidíte, ono sa to nestalo raz, alebo nestalo, ani dvakrát sa to nestalo, my máme dvakrát dôkaz na to, hej. Ale určite sa to stávalo častejšie, aspoň minimálne od čias 1998 a ďalej, že táto drzosť, že oni ti povedia, čo máš robiť, ako máš kde hlasovať. Poprvé, Spojené štáty, minule som kúkal, normálne počúvajte, neuveríte, vytiahol som si mapu, kúkal som, nie sú v Európe. To je iný kontinent. A toto hlasovanie bolo európske. Prečo oni nejakému suverénnemu štátu na inom kontinente hovoria, ako má hlasovať? A čo na takéto veci povie pán Patkáň? Hej? Čo na to povie Ministerstvo zahraničných vecí Slovenskej republiky? Alebo nič? Sme ticho? Nám? Potom, čo ste za vládu? Čo ste to za reprezentantov Slovenskej republiky, keď kdejaký odkundes z americkej ambasády vám hovorí, ako máte hlasovať. Opatrne s tým, pretože keď je to Aaron... Ja viem, čo je Aaron. Keby to bol americký Ír, americký Holandian... Mňa to nezaujíma. To by si mohol, no je ale to Aaron, Američan... No, ani Izrael... Ja, počúvaj, mne ani... To, Izraelita z Izraelu... tiež nebude nič rozprávať a mňa nezaujíma ani čo Izraeliti, ktorí žijú na Slovensku, rozprávajú napríklad v médiách.
Ja to počúvať nikdy nebudem, ja to počúvať nikdy nebudem, ani ma to nebude zaujímať. On keď chce rozprávať, nech ide svojím tam do Tel Avivu rozprávať koľko chce. Môže aj mne rozprávať, ale ja ho ignorujem, pretože si ignorant, pochopiteľne. No, lebo nie je Slovák a vidím, že má teda tie jeho záujmy sú teda hodne protislovenské. To nebolo dosť inkluzívne toto. Áno. No, takže a ako to je teda, ako sme samostatný štát, alebo sme, môžeme sa sami rozhodovať? Alebo čo sme? Čo sme vlastne? Lebo, no čo sme? No možno, že šéf slovenskej diplomácie, minister Sonko, by ti to jasne definoval. Mm. No a ešte by pri ňom sedel nejaký Bárdy a možno, že ešte Havran a Arpačol. A oni by ti presne definovali, čo by chceli, aby Slovensko bolo. Krásne, no tak kým budú žiť takí ľudia ako som ja, tak toto veľmi sa diať nebude. Mňa ako mrzí, že ozve sa Blaha a nikto iný sa neozve. Ako je to možné? Prečo neidú nóty protestné? Prečo sa neohradzuje Patkáň? Prečo nikto z ministerstva zahraničných vecí o tom nerozpráva? A toto podľa mňa sa nestalo prvýkrát a nebudem ďaleko od pravdy. A potom títo bioroboti idú a ide voliť nejakého podľa billboardu alebo podľa toho, ako pekne a v kľude rozpráva pred kamerami. No a nakoniec zistíš, že buď ho ťahá za niečo oligarcha, keď nie oligarcha, tak nejaký americký odkundes, nejaký Aaron, rozumieš, ktorý tam smrdí v Bratislave na Hviezdoslavovom námestí. Takže potom, na čo chodí vôbec biorobot voliť? K čomu je to dobré? K čomu? My si ideme vybrať bábky, ale už si nevyberáme bábkohercov. Okrem teda pani, ktorá odišla z Olana, ale ostatní sú kde. Lubo, čo máš ty nové? Naše okienko stupidita politicko-liberálnej korektnosti SPLK má vždy určité témy. Bodaj by tam nebola žiadna téma, ale vždy sa niečo objaví. A v alternatívnych médiách sa teda objavilo, kam až klesol Benčík. Neviem, či si robí kurz kaderničky, alebo dnes sú to tieto trendy. Samozrejme, ako vyzeráš, aký máš imidž a čo k tomu patrí a aj účesy k tomu patrí. A Benčík už nemá kde udávať. Ako, neviem, či sa vyčerpali zásoby extrémistov, nacionalistov, xenofóbov, ale Benčíka už zaujímajú vlasy. On už hľadá udania alebo obete ešte aj v oblasti kaderníctva. Prečo? Je známy teda tým, že je na facebookovej stránke Prečo ľuďom hrabe. Tam sa schováva arciudavač Jan Levoslav Benčík z Ružomberka ako jeden z adminov sa schováva za meno Akela alebo Legolas. A teraz ho zaujal inzerát. Inzerát, v ktorom inzerujúci vykupoval slovanské panenské vlasy. No, panenský olivový olej, to by ho možno tak nevzrušovalo, ale slovanské, ako náhle tieto bytosti počujú slovenské, slovanské národné, tak už hľadajú právnika, paragrafy a už píšu udania. Ale napriek tomu, že nie je odborník, ja neviem, v čom je odborník, no hádam tomu, čomu sa venoval počas celého socializmu, pretože neohrozoval stranické štruktúry, nesedel vo väzení, neviem, že by disidentsky pôsobil na území Slovenskej alebo Českej republiky. Až v 91. v tieni havloidov sa zrazu stal bojovníkom za demokraciu, no a dnes je bojovníkom proti extrémizmu. No a tento Legolas Akela alias Benči. Taký Kipling ho vlastne volal ako osamelý vlk, tak on sa za osamelého vlka asi považuje. No neviem, za osamelého udavača, ale zase všeobecne známeho, lebo aj ceny dostáva. Takže inzerát, už ho inzeráty rozrušili a ešte slovo slovanské, tak mu ženy mu odpovedali, my nie sme sexisti, ani nie sme heterosexuálni patriarchovia. K tomu sa tiež dostaneme v súvislosti. Ja som. Za sociálnu spravodlivosť. Ja som, akože nie sme. Hovor za seba, ja som. No tak hovorím, že inteligentné ženy, diskutérky mu vysvetľovali, že slovanské vlasy
je pomenovanie, ktoré je bežné v kaderníckom svete. To sú vlasy, ktoré pochádzajú od Češiek, Sloveniek, Ukrajiniek, Poliek, Rusiek. A panenské nie, pretože by ich pôvodné majiteľky boli panny, ale to, že nikdy neboli vystavené farbe na vlasy, alebo trvalej, alebo naopak, keď sú kučeravé, tak nejakým keratinovým kúram. Až tu musíme teda touto problematikou sa zaoberať, aby sme videli, kam až Benčík klesol a čím sa zaoberá. Takže v tomto odbore no, Lubo, nezaoberá vlasy sa, pretože je sprostý jak batok žihlavy a všade hľadá niečo. A tu, ja nechápem tie ženy, prečo mu niečo vysvetľovali, aby som ho poslal kade ľahšie. Nevadí, ale dozvedeli sme sa ostatní. Doštuduj si blbeček a potom sa vrátne. Že tie slovanské vlasy sú svojou štruktúrou jedné z najpevnejších, sú žiadané na celosvetovom trhu. Rovnako aj ruské vlasy sú vhodné na parochne a príčesky, no aspoň sa takto vzdeláva. A azijské vlasy sú príliš hrubé. A už tu máme rasizmus. Takže áno, slovanské, panenské v tom zmysle je o ne záujem. No ale toto Benčíka trápia už na to, tak ako naozaj môže byť biela vrana, môže byť Európan, ale to je vizitka bielej vrany. To je vizitka súčasných európskych elít, že takýchto pacientov odmeňujú, ktorí včera naháňali neonacistov, extrémistov, teraz dokonca naháňajú aj ženské vlasy. Takže ako stupidita je nekonečná. No ešte jeden príklad, ktorý zarezonoval aj v mainstreame, no nie vo všetkom, v každom teda, v českom mainstreame, ak berieme i dnes, ale tí sa už vymkli spod nejakej mainstreamovej kontroly a naozaj mávajú aj zaujímavé informácie. A je to prípad z Británie, keď britské sociálne siete sa zaoberali tajne natočeným videom, v ktorom učiteľ žiakovi dohovára, že ako si môže dovoliť tvrdiť, že existujú iba dve pohlavia. Ide o strednú školu v Aberdeenshire, kde 17-ročný chlapec, povedal by som hrdina, nie v štádiu retardácie, ale tí, ktorí chodia po našich stredných školách, či už v úctyhodnom veku alebo v strednom veku, ale svojou propagandou sa naozaj prejavujú retardovane. Tak keď Irán nazve, že v Bielom dome panuje retardácia, tak sú to silné slova, ale častokrát sú výstižné. No a tu 17-ročný chlapec mal zdravý rozum a dokázal oponovať profesorovi, učiteľovi. Kritické myslenie. U nás by mali tlieskať havranoidi. No ale kriticky máte myslieť len, keď súhlasíte s liberálkami. Myslím aj liberálov, aj liberálky. No a vedenie školy sa za učiteľa postavilo, veď samozrejme, lebo takto to majú v školskom poriadku. Ten žiak povedal učiteľovi, že má právo na svoj názor a že to, že ho vyhodil z triedy za to, že tvrdí, že sú dve pohlavia, to nie je veľmi inkluzívne. Treba používať ten ich orwellovský jazyk. Celá tá debata sa spustila, keď učiteľ ukazoval triede webovú stránku, na ktorej sa tvrdilo, že existujú iba dve pohlavia, čo on ako učiteľ kritizoval. A študent si dovolil kriticky myslieť a oponoval mu, keď mu povedal, ale skutočne existujú iba dve pohlavia. Učiteľ ho umlčal, vyhodil ho. S tým teda, že jeho názor, študentov názor, že neexistuje nič iné než muž a žena, nie je inkluzívny. A mladík si trval na svojom, 17-ročný hrdina, s tým, že je to hlúpe, aby to bolo niečo iné než dve pohlavia. A keď si môže učiteľ hovoriť svoj názor, prečo by si on nemohol povedať svoj názor v triede, len diskutovali. Ale je tu školský poriadok Aberdeenshireskej rady, ktorý je postavený na britskom zákone o rovnosti z roku 2010. A podľa toho všetky verejné inštitúcie majú chrániť svojich študentov pred diskrimináciou na základe vlastnosti, ako je vek, rasa alebo viera. A je tam aj sexuálna orientácia a identita. Ale tento bystrý žiak oponoval takisto, že to nie je diskriminačné, keď tvrdím, že existuje len ženské a mužské pohlavie. A dostali sme sa do štádia, keď stále niekto nechce pochopiť, prečo hovoríme o neomarxistoch, hoci tí pajáci sa nazývajú liberálmi, pretože tento učiteľ z Británie, vzor západnej civilizácie, mu povedal, tieto názory si prosím nechajte na doma. Výborne. Prečne čiže tak. To, čo nám tu tárali, že iné sa hovorilo doma a iné v škole a iné na ulici, lebo komunisti, lebo eštebe, lebo milície, lebo názorový teror. Kde je súdruh Budaj, udávač eštebák, disident, ktorý ten minulý režim kritizuje a dnes obdivuje Západ?
Nezastane sa? Ja viem, je to vzdialené, čo by ho to trápilo. Ale na to by mal oponovať vážený, kam sa uberá tá západná civilizácia? Čuž, vypadni z triedy a toto si môžeš hovoriť doma. Takže... No, a ešte k tomu teda vedenie grovstva Aberdeenshire schvaľuje, škola aj vedenie správa toho grovstva schvaľuje toto konanie učiteľa, lebo je to v súlade so snahou o inkluzivitu na školách. Ja som to video, lebo videl minulý týždeň. Videl som ho a čo je tam na tom zaujímavé? Chlapec bol teda úplne kľudný a ten obstorožený radiátor teda tam bol vytečený jak 100 čert, ale to je v pohode. Britský klon Benčíka. O to nie ide, ale ide o to, že ten chlapec ho vlastne umotal na to, lebo chlapec vravel, že ale to nie je vedecky dokázané, že to je iba tvoj názor, alebo váš názor, teda vraví tomu učiteľovi a on vraví, že to je jedno, lebo je to v osnovách. Je to v osnovách. Takže keď dáš čokoľvek do osnov, tak je to v poriadku, tak deti sa budú učiť to, čo niekto dá do osnov. Takže tak toto je. Preto ja čo som potom mnohokrát... Čo potom bolo učiteľoch za komunizmu, keď učili podľa osnov. Liberálkovia si vytvorili svoje osnovy, ešte posielajú úderky, ktoré majú vymazávať mozgy a prečisťovať ich na svoj obraz. A tuto, keď je to podľa osnov, no tak keď je niečo podľa osnov, tak nebudeme inak uvažovať. Je to podľa osnov. Bolo to v televízii? Je také nariadenie? Aké chcete kritické myslenie? No, to sa tu ide len o to... potvrdzuje, že to sú neomarxisti, to sú bolševici, to sú tyrani a diktátori, ktorí však majú plné ústa demokracie a nejakých práv. Veď ten chlapec netvrdil, že LGBTI menšiny treba vešať, alebo ich izolovať, alebo ich držať v nejakých táboroch, alebo ich mučiť, alebo zakazovať. On len povedal, že podľa neho sú len dve pohlavia. Muž a žena. Všetko ostatné je otázka vlastného či osobného výberu, ako to hovorí. Keď Cigánikova ráno chce byť dvojpohlavná, potom chce byť mačka a na večer chce byť žeriav, poriadku, to je vec, tragédia je, že sedí v parlamente. To, že má liberálne táraniny, no veď dnes je to trendy. Ale takíto ľudia by nemali ani učiť, ani prijímať zákony, ani ovplyvňovať iných. Nech si žijú v svojom žeriave, alebo búde, alebo ja neviem, nejakej klietke, alebo ako ryba vo vode, nech si žijú, dajme tomu, keď sa na obed bude cítiť ako ryba, neviem, či tak dlho vydrží pod vodou. Nech sa rozhodnú podľa seba, ale nech tým neotravujú detské mysle a nech nevnucujú túto agendu celému národu. Cigánikov, ak chce byť večer žeriav, tak nech si v prvom rade zodvihne nejakým spôsobom IQ. Ja som nieraz hovoril a hovorím to stále rodičom, aby sledujte prosím vás, čo tie vaše deti učia v tých školách, alebo tie osnovy, kdejakí ľudia do toho hrabu, do tých osnov a verte mi, že čert a Pietruchová nikdy nespia. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do druhej časti dnešnej informačnej vojny. A tak sú horúčavy, lebo tak treba asi riešiť tieto klimatické problémy. Alebo ako to je teraz? No nepochybne treba riešiť našu pozíciu na planete, lebo sme súčasťou planéty a prírody, ale že by to Gretka vytrhla a nemecké protesty ekonásilníkov, ktorí vtrhnú do bane a mlatia sa s políciou, no ešte by mohli Slniečku niečo povedať, pretože Slniečko má toho mnoho na svedomí a neviem, ako to ovplyvníme, ale náš titul teda znie v tom duchu Greténizmus vo forme ekonásilia. Nič zlom, ako Gretka, ako šikovné, talentované dievča by mohla vyhrávať nejaké ekoolimpiády, študovať počas štúdia už nejakej stredoškolskej odbornej činnosti, neskôr na vysokej škole prichádzať s fantastickými projektami na alternatívne zdroje energie, na ochranu životného prostredia. Ale nie, Gretka sa stala vlastne takou hrdinkou, ktorú vytvorili médiá. A ešte je to infiltrované do hlav detičiek od 6 do 9 rokov, aby si uvedomovali, že koho majú nasledovať. My sme to mali aj na našej stránke. Greténizmus už teda funguje v rámci celej Európy. Ale to nie je dehonestovanie znovu toho, že máme bojovať o svoju planetu,
nehádzať špaky na zem, lebo sa nerozložia, plasty v prírode, recyklovať, správať sa zodpovedne k svojmu prostrediu. Ekoprogram má mať každá jedna politická kultivovaná strana. To nemusia byť zelení, ktorí likvidujú odpad a potom podporujú, aby hordy imigrantov vplávali do Európy a ničili krajinu a prostredie, lebo oni nejaké ekocítenie a to, že pozor, nemajme veľa detí, lebo to asi neuživíme, sociálne, ekonomické dôvody, ekologické, to nehrozí. Takže zelené dyne na vrchu, zelené vo vnútri, červené, si robia svoju političku, ale vyzerajú teda, ako to už teraz býva, ten obraz dobrých a slušných ľudí. To dobro a slušnosť by mali uplatňovať v každodennom živote a nie ideologicky vtlačať všetkým ostatným dookola, ako sa majú správať a prikazovať im. No a tu sa teda pozrieme na túto ekoscénu, ale ako hovorím, infiltrovať treba už detičky. My sme mali teda článok o v detskom časopise českom Materina duška. Jeden z diskutérov som si všimol, ako sa vysmieval, že vy už aj detské časopisy prezeráte. No, to som dávno nečítal. Tu nejde o detské časopisy. Tu ide o to, že táto liberálna stupidita už vošla aj do detských časopisov. To je otrasné. To je vizitka doby. Nie, že sa objavila tá informácia je aj na Infovojne. Čo je výborné, že je na Infovojne. Pretože v tom čísle Materinej dušky v češtine, v českej verzii, je článok o činoch 16-ročnej klimatickej aktivistky Grety Thunbergovej, ktorá nechodí do školy, pre protesty vynechávala piatky, teraz vynechá celý rok štúdia, aby mohla efektívne demonstrovať. No a deti sa dozvedia, ináč to je časopis pre deti od 6 do 9 rokov. Ešte by tam mohla byť nejaká duhová organizácia, aby sa deti už pripravili a zároveň zrejme nejaká výučba, že rozhodnite sa, či ste chlapček, dievčatko, alebo ste to. No ale teraz tam je Gretka a deti teraz sa dozvedia aj o Nobelovej cene. Čo vedia deti od 6 do 9 rokov o rôznych procesoch, ktoré sa odohrávajú aj mimo zeme, aj na slniečku, k tomu sa dostaneme. Čo ovplyvňuje skutočne produkciu kysličníka uhličitého oxidu, pardon, do akej miery my máme na tom podiel, čo môžeme ovplyvniť, aké sú rôzne vedecké dáta a štúdie. Ja neviem, či to je pre deti od 6 do 9 rokov, možno aj keď sú veľmi bystré, takáto vedecká diskusia. Ale že Gretka kašle na školu a teraz rok bude demonstratívne zachraňovať planetu, to sa dozvedia a že dostane za to ešte aj Nobelovú cenu. A práve autistka Gretka je ten príklad protežovanej mediálnej politickej hviezdy. To je zasluha prestitútov. Tragédia je, že detský časopis to pchá školákom už do hlavy. Politiku. To nie je eko záležitosť, to nie sú eko aktivity, to je politika. A globálne oteplovanie je niečo tak špecifické aj z vedeckého hľadiska. Robí sa z toho politikum. Toto majú rozoberať 6 až 9 ročné deti. Nie, oni sa majú učiť to, čo je teda aj v rôznych lesopárkoch, koľko sa rozkladá odpad, koľko to trvá, prečo sa máme správať ohľaduplne, prečo nehodím papierik na zem. A podobne od týchto vecí, a nie dieťa od 6 rokov, a Nobelová cena bude, keď Gretka bude celý rok chodiť po zemi, lebo tým zachráni planetu. No, to nie je už politikum, to je idiotizmus. A ochrana prírody je niečo iné ako gretenizmus a šaškovanie na demonstráciách. Takže je to indoktrinácia detí. A keď stále hovorím s tým slnkom, pretože tieto procesy na Zemi, či už čínske továrne, alebo naše automobily, alebo lietadla, nemyslím len čínske továrne, ale ako oni teda s tým životným prostredím sa veľmi nepárajú v mene ekonomického boomu, tak to robili aj ostatné krajiny predtým. Čo ovplyvníme my, a toto by mala byť vedecká debata, čo dokážeme ovplyvniť my a do akej miery? A problém s potravinami ako dôsledok globálneho oteplovania. To je fakt, ale je tu určitá slnečná aktivita. Faktory, ktoré môžu v priebehu niekoľkých mesiacov zmeniť globálne vzorce počasia. To, že v niektorých častiach sveta je teplejšie, chladnejšie, daždivejšie, suchšie počasie, to súvisí so slnečnou aktivitou. Čo Gretka vybehne s ekofanatikmi k slniečku a dohovorí mu, že aké procesy sú alebo nie. Jasné, že my niečo ovplyvníme, ale majme skutočne smerodatné a určujúce dáta, čo je v našich silách a čo nie. A nie, že sme za hrdinou v časopisoch a zachraňujeme planetu, len vlastnú ulicu nevieme zachrániť. Vlastný štát, jeho budúcnosť nevieme zachrániť, lebo
Ono to spolu súvisí. Ekozáležitosti, na to sú potrebné prostriedky. Len to, že nebudete produkovať odpad a na demonstrácii budete ukazovať vo fľaštičke, koľko odpadu ste vyprodukovali. Nehovorím o rôznych telesných tekutinách, tie sú niekde inde, tým sa musia zaoberať inštalatéria, potrubia a tak ďalej. To tam asi na demonstrácii neukážu. Ale takéto demonstratívne rozhodnutia, že čo, áno, môžeš ty niečo urobiť, ale čo môžeme skutočne urobiť a nie stavať sa do pozície, že ja to teraz zachránim, a ako hovorím, na to sú potrebné prostriedky. A aj po sociálnej stránke, po ekonomickej, a tie prostriedky súvisia s tým, na čo všetko sa dávajú. Určite by bolo aj na viac na ekoprojekty, keby nebol problém s imigrantmi, keby nebol problém s vojnami, keby nebol problém s obrovským bezpečnostným aparátom, pretože ten bezpečnostný aparát nie je len o extrémizme, nie je len o rôznych politických hnutiach, o terorizme, ale aj o tom, ako sa ľudia správajú. A nie len tým, že chránia prírodu, ale aj k sebe. Takže žiaľ, je potrebný aj obrovský bezpečnostný aparát, aby určitých ľudí, ktorí aj ekonásilím demonstrujú, zamestnávajú týchto ľudí vlastne. Takže to je všetko o prostriedkoch a to spolu súvisí. A v tomto zmysle to chápať, čo ja môžem pre svoju krajinu urobiť, pre svoj štát, a nielen to, že na námestí budem vrieskať, politici, robte niečo s tým oxidom uhličitým. Takže áno, slniečko je tiež takýto rebelant a záškodnícku činnosť nám vykonáva na planete. Ale tu je ešte jeden faktor. A to je ďalšie politikum, o ktorom autistka Gretka asi nevie, a tí, čo nasledujú gretenizmus, takisto, pretože by museli stať pred americkými ambasádami. Jedným z najväčších producentov oxidu uhličitého na svete je americká armáda. Uvádza sa to v štúdii o zmene klímy. Správa Brownovej univerzity z 12. júna s názvom Náklady na vojnu je zameraná na vojny po 11. septembri a vplyv na emisie. Pretože Pentagon je jeden z najväčších producentov skleníkových plynov na svete. V správe sa odhaduje, že americká armáda je zodpovedná za 1 200 000 tón skleníkových plynov od roku 2001 do roku 2017. To sú zahraničné krízové operácie v Afganistane, Pakistane, Iraku, Sýrii. Vyprodukujú tieto krízové operácie 400 miliónov tón oxidu uhličitého. V správe sa uvádza, že v roku 2017 emisie z Pentagonu boli väčšie než všetky emisie Švédska a Dánska dokopy. Ide o zdroje skleníkových plynov, ako sú lode, člny, lietadla, vrtuľníky, tanky, vozidla, energia spotrebovaná na výrobu zbraní, rekonštrukciu zničenej infraštruktúry, najprv zničíme, potom zarobíme, úmyselné spaľovanie ropných vrtov a rafinérií. Takže autori správy spochybňujú, či je napríklad tak nutná masívna prítomnosť americkej armády v Perskom zálive. No ale my sme mali včera tému Spojené štáty, Irán, a mali sme tam aj úvahu amerického plukovníka vo výslužbe, ktorý uvádza, veď to je cieľ, čo najviac tam mať vojakov, čo najviac provokácií, a ono sa niečo stane, niečo sa pokazí a šup, a máme tu konflikt. Takže aj toto je súvislosť s ekoaktivitami. No ale Gretka je od toho vzdialená, ale to je pochopiteľné. A 6 až 9 ročné deti tiež asi by ani nemali mať všetky tie informácie, čo je Pentagon, čo je destabilizácia oblastí, čo sú vojenské zásahy, čo je to spojenectvo v rámci NATO, keď sa nasačkujeme do krajín a páchame tam zverstva. Jaj, áno, my odminujeme. Najprv to niekto zaminoval, my to potom odminujeme, my tam pomáhame so školami, áno, najprv to niekto rozbombardoval, najprv niekto vytvoril takú situáciu, aby sa tam ľudia vraždili medzi sebou, respektíve komu nie rady ani pomoci, takže Afganistan nikto nikdy nezvládol, ani Británia, ani Rusi, ani západní spojenci, a že sa tam paštúni a kmene likvidujú a zabíjajú medzi sebou, tak tam nepchajte nos, pretože to nevyriešite. A prečo tam pchajú nos, to zase vieme. Aaron by nám vedel povedať z ambasády, ale čušal by. On sa stará o svoj nos, ale vie asi prečo. Ale s tým teda, že... A to nemám používať s tým teda, že... Takže späť. Jedným z odporúčaní aj správy je, že Pentagon by mal hlásiť svoju ročnú spotrebu paliva kongresu. Ale tieto informácie nedodáva. A americká armáda má plány, že zniží svoju spotrebu do roku 2022 o 10%. Nepochybne sa planete uľaví. Okrem mnohých iných faktorov.
A takisto v záujme národnej bezpečnosti musí americká armáda znížiť svoju úlohu v produkcii skleníkových plynov. Píše sa v tej správe, čo by malo pozitívny vplyv na klímu. Zaujímavé je, ako si aj autor tejto informácie v médiu Schall und Rauch kladie otázku, prečo Greenpeace nikdy neblokuje svojimi loďami americké lietadlové lode alebo iné vojnové lode. Namiesto toho blokujú japonské veľrybárske lode. Je to len show pre naivných pozorovateľov. Prečo ekologovia neprotestujú proti skutočným veľkým zdrojom emisií oxidu uhličitého? Najväčším z nich je mašinéria vojnového a obranného priemyslu. Ale pozrime sa, ako to oni vnímajú, aj to uvažovanie, prečo sa nielen ekonásilie, ekofašizmus, sa tomu vždy hovorí. Medzi mládežou v Nemecku je veľmi populárny nemecký youtuber, je to youtuberská hviezda, ktorý má svoje vystúpenia na YouTube, Rizo, taký mladý chlapec, odfarbená hlava, čiapočka. A v jednom vo svojom videu hovorí, nejde o rôzne legitímne politické názory. Je tam len jeden jediný legitímny postoj. Sám seba označuje za antidemokrata s totalitným postojom. To môžete v tejto oblasti. Že netoleruje žiaden názor s výnimkou toho, že oxid uhličitý je klíma zabiják. Je oxid uhličitý, má svoje účinky, ale ako hovorím, všetky tie smerodatné údaje by sme mali poznať a vôbec tú vedeckú diskusiu, a nie nejaký youtuber Rizo, ktorý si povie, buď so mnou idete proti CO2 a ináč žiaden názor neuznávam a som totalitarista v tom, ekofašista. Ale tento extrémizmus a tieto názory sú ako keby médiami tolerované. No ale to nie je záležitosť Gretky, ale Gretka teda... Keď sa k tomu vrátime, Gretka Thunbergová, ktorá v lani v septembri začala protestovať pred švédskym parlamentom, aby politici urobili viac boji proti klimatickej zmene. Ako hovorím, mala by zaklopať aj na americkú ambasádu, pozrieť sa na slnko, ale pochopiteľne tie požiadavky a starosť o planetu je pozitívna. Ona obvinila Švédsko z nedodržiavania Parížskej klimatickej dohody. 16-ročná Gretka, dobre, bude za to Nobelová cena. Asi taká, ako dostala aj Obama. Afroamerický mierotvorca. A inšpirovala tisíce školopovinných detí v Belgicku, v Nemecku, Švajčiarsku, Švédsku, Austrálii, ktoré teda protestujú piatky a piatky za budúcnosť. Tiež sme sa tomu venovali, že je lepšie protestovať, ako chodiť do školy. Ale ako nie je to o tom, že kašlite na planetu. Ale dostávame sa k tomu. Tisícky detí minulý týždeň v západonemeckom meste Aachen v rámci pravidelných demonstrácií Piatky za budúcnosť vyzývali politikov, aby podnikli kroky na zmiernenie dopadov klimatickej zmeny. Bola to veľká demonstrácia, zúčastnilo sa na nej 40 000 ľudí. A jedným z rozhodnutí napríklad účastníci, pridali sa tam rôzni ekofanatici a doslova ekofašisti. A jedným z rozhodnutí bolo, že budú cez víkend zablokujú prístup do nedalekej bane na ťažbe lignitu. Ďalšia demonstrácia sa teda konala cez víkend v povrchovej bani Garzweiler, ktorá je južne od mesta Mönchengladbach. No a tam už dochádzalo k výtržnostiam. Tí, ktorí prišli protestovať v tomto porinskom hnedouholnom revíre, bili sa s policajtmi, vnikli do bane, pretože tie bane patria energetickej skupine RWE a demonstranti teda prenikali do týchto baní a samozrejme tým pádom musela polícia zasahovať. Účastníci protestu, ktorí boli Piatky za budúcnosť a aktivisti, ekofanatici, sa spojili s tým, teda, že Nemecko, aby zastavilo ťažbu uhlia, aby rýchlejšie teda prešlo na výrobu elektrickej energie a nevyužívalo túto surovinu. Sú tam aj protesty, ktoré súvisia s tým, že sa búrajú dediny, kde sa má ťažiť uhlie a teda dochádza vyklčovaniu aj hambašského lesa, čo teda spôsobuje táto spoločnosť RWE, aby mohla rozšíriť dolovanie uhlia. A ďalšia skupina ľudí teda blokovala trať pri tejto bani Garzweiler, po ktorej sa vozí uhlie do elektrárny v nedalekom Neurajte. Sú dobre organizovaní. My sme už spomínali tú akciu v Hambašskom lese, kde pôsobia
už niekoľko rokov skupiny, ktoré sú zásobené potravinami, skupiny, ktoré majú dokonca nástražné pasce, ktoré majú ubytovanie v stromoch, no jednoducho jedna infraštruktúra, ktorá funguje a zvádza teda boj s políciou, ktorá zase musí zasahovať, pretože zákony sú tak dané, ako sú dané. To, že čo spôsobuje RVE a ťažba uhlia, to je jeden faktor, ale ten rozmer, ktorý tam je, teda ten násilnícky, ktorý je, a ktorý je viac menej ako keby tolerovaný, pretože opäť v rámci tej organizácie, ako je to celé nastavené, napríklad existuje iniciatíva ND Gelände, ktorá uskutočňuje akcie proti ťažbe uhlia. Oni majú dokonca také skupiny, ktoré sú rozdelené a nazývajú sa prsty. Jedna blokuje trať, ďalšia zase pôsobí priamo v bani. No, taktika, stratégia ohromná. Neviem, či toto práve pomôže ako zachraňovať planetu, ale áno, majú názor, bojujú, snažia sa prejavovať svoje aktivity, ale až do takej miery, teda, že ohrozujú ľudí, vyvolávajú konflikty. A je to teda to ekonásilie, o ktorom zrejme Gretka nemá ani páru a všetci majú ten dobrý pocit, ako k tomu prispievajú. S tým a tie akcie, ktoré sú tam a obsadzovanie toho priestoru, tých tratí, tie konflikty. No a jednoducho dochádza k násiliu, dochádza k zásahom a spoločnosť je rozdelená v tomto prípade. Názorovo dochádza k podpaľactvu, kde na odvodňovacích čerpacích staniciach sú tie rozvodné skrine, tie sú zapaľované. Pokiaľ niekto prejavuje aktivity, alebo ak povedzme si aj násilie, pretože bráni svoju krajinu pred inváziou cudzej hordy, ktorá prichádza vyciciavať krajinu a útočí na ňu a ešte je ospravedlňovaná politikmi a médiami a inštitúciami nadnárodnými, tak to sú extrémisti a násilníci. Oni tiež zachraňujú svoj štát, zachraňujú svoj národ, majú vzťah k tomu, čo tu zanechali predkovia, to vzájomné kontinuálne prepojenie. Niekto bol pred nami, my sme tu a my odovzdávame zase ďalšej generácii. A prečo by nás mal niekto invazívne, naťahujúc ruku, a pretože to niekomu vyhovuje, zmeniť národy, štáty? A keď sa niekto tomu bráni, tak je fašista, je extrémista, je násilník. Áno, sú tam tie prejavy, aj násilné. Ale pokiaľ ide o tento ekoteror, pokiaľ ide o aktivity, ktoré sa zamaskujú, veď my zachraňujeme planetu. Navyše títo ľudia takisto podporujú inváziu imigrantov, multikulty a všetky tieto zvrátenosti, ktoré rozkladajú tú civilizáciu. Idete zachraňovať planetu, rozkladáte civilizáciu, možno, že tým ju nezachránite. Tie hordy, ktoré tu prichádzajú z iných častí sveta, jasne už vieme, že to nie sú astronomovia, ITčkári, špičkoví strojní inžinieri, ľudia, ktorí prichádzajú s nápadmi na alternatívne zdroje energie. Naopak, oni ten systém budú vyciciavať a kašľú na nejaké eko a kašľú na nejakú budúcnosť planety, pretože oni uvažujú v duchu 7. storočia a v duchu Mohameda, toto je naša zem, nám to bude patriť, my sa rozmnožíme a z najvyššieho minaretu budeme vrešťať, kedy treba ísť k modlitbám. Tých asi eko problémy netrápia. To trápia nemecké detičky, ktoré pomaly strácajú svoju krajinu a tie prostriedky na uplatňovanie lepších zdrojov energie, šetrnejších k planete, tie same od seba neprídu. A keď bude zaťažený systém týmito konfliktami a týmito nákladmi sociálnymi a ekonomickými a rôznymi náboženskými konfliktami, no tak ťažko sa bude ešte aj zachraňovať planeta. A niektoré veci, ktoré sú, ktoré sa nedajú jednoducho zmeniť. Počúvame od zvláštneho spravodajcu OSN pre extrémnu chudobu a ľudské práva, Philip Alston, vydal správu, ktorej hovorí, svet čaká klimatický apartheid. Čiže silné slova, klimatický apartheid. Takisto Joseph Stiglitz, americký ekonom, profesor Kolumbijskej univerzity, nositeľ Nobelovej ceny za ekonomiu, ktorý hovorí, že klimatická kríza to je naša nová svetová vojna, v stavke je prežitie našej civilizácie a klimatická núdza to je naša tretia svetová vojna. V tom sú stavke, sú tieto naše životy. Áno, potrebujeme to riešiť a
to, čo hovorím, tá vzájomná prepojenosť, je to tá svetová vojna, ktorá je aj svetovou vojnou alebo občianskou vojnou civilizácií, kde ten ekoproblém zanikne, respektíve bude neriešiteľný. A keďže niekto umožnil tú situáciu, aby takáto nastala, tak tam je hlavný problém. Čiže ten princíp, idem zachraňovať planetu, najprv zachráň svoje bezprostredné prostredie, v ktorom si, a potom môže zachraňovať planetu. Ale toto je trendy a oveľa, ako gretenizmus je oveľa v tomto príťažlivejší. Ale vrátim sa ku klimatickému apartheidu, o ktorom hovorí Philip Elston, s tým, že sú rôzne klimatické zmeny, znovu poviem, aby som nebol tvrdý, slniečko má tiež na svedomí tieto klimatické zmeny a môžeme sa aj na hlavu postaviť a inak to nebude. Niečo môžeme zmierniť, ale niektoré veci neovplyvníme. A že tie klimatické zmeny, ako hovorí Philip Elston, najviac pocítia najchudobnejší obyvatelia planety. S tým, že áno, bohatí využijú peniaze, aby sa hladu a vojnám vyhýbali, aby ich to nepostihlo. Čo je pochopiteľné, áno. Pretože tí bohatší majú prostriedky, aby unikli hladu narastajúcim teplotám a že zvyšok sveta teda bude trpieť. A poukazoval aj na taký príklad z roku 2012, hurikán Sandy v New Yorku, keď budovu americkej banky Goldman Sachs na Manhattane chránili pred stúpajúcou hladinou a prudkými dažďami 10 000 vlastných vriec s pieskom a pripojenie na záložný generátor. No a najchudobnejší obyvatelia americkej, teda New Yorku, boli bez prístupu k elektrine alebo zdravotnej starostlivosti. Áno, svet je nespravodlivý. Je to tak nastavené? Či sa to dá výrazne zmeniť alebo nie? Ale tu už sme pri tom princípe, sme pri tých bankách, pri diktatúre finančných skupín, ktorá je podstatou liberálnej demokracie, ale môžu sa hrať, ako idú ochraňovať menšiny, pretože podstatu systému nedokážu alebo nechcú ani ovplyvniť. Ale podľa Elstona aj tá najoptimistickejšia predpoveď, že svet do roku 2100 sa oteplí o 1,5 stupňa, znamená nedostatok jedla, stratu príjmu, horší prístup k zdravotníctvu pre tých najchudobnejších a mnohí sa budú musieť rozhodnúť medzi smrťou, hladom a odchodom do bohatších regiónov. No a znovu sa dostávame k tomuto problému. Všetko zachráni Európa, keď z tých postihnutých regiónov sa všetci dohrnú do Európy, tak ani Európa nebude mať na to, aby zachraňovala planetu a svoje životné prostredie. A to už nehovoriac o celosvetovom probléme, čo sa deje v Brazílii s amazonským dažďovým pralesom, čo spôsobuje v Číne, síce sa snažia odkloniť od uholnej energie, ale medzi tým. Či to sú problémy, ktoré je nevyhnutné riešiť, ale pokiaľ sa svet bude zaoberať vojnami, konfliktami a výmenou obyvateľstva a týmito presunmi, pretože tie presuny vedú k ďalším a k ďalším konfliktom a tým pádom aj k rozkladu hospodárskych, ekonomických pilierov danej spoločnosti, nehovoriac ešte o ďalších. Takže tie problémy sa nabaľujú a spolu súvisia. A na záver teda len, keď nám to Elston vysvetľuje takto, áno, je to kruté, že to takto vo svete funguje, ale v tých oblastiach, kde dochádza aj k týmto veľkým problémom v súvislosti s klímou, produkciou potravín, zdravotnou starostlivosťou, do určitej miery majú na tom podiel napriek tej pomoci, ktorá tam prichádza aj to samotné obyvateľstvo svojim prístupom, aktivitou, vzdelaním. Ale to, že sa presuniem ako kobylka do ďalšieho prostredia, do výhodnejšieho a to prostredie príjme ďalšie kobylky a sa takisto zničí, čo sa tým vyrieši? Je to, niekedy je to ten ťažký výber, ako naozaj predstavte si záchranný čln, na ňom sú ľudia a teraz keď prídu ďalší a ďalší do ňo, tak sa všetci utopia. Radšej sa utopíme všetci, ale budeme slušní a dobrí ľudia. Alebo žiaľ sa zachránia tí, ktorých ten záchranný čln nosnosť udrží a tí ostatní majú smolu. Áno, pre toho, ktorý sa utopí, je to tragédia. Pre toho, ktorý sa zachráni, to môže byť trauma, ale zase na druhej strane. V živote nie sú len čierno-biele veci a niektoré kruté veci takto fungujú. Takže pokiaľ máme riešiť tieto problémy, riešenie nie je, že pootvárame brány a všetkých pustíme do Európy. A z čoho to bude fungovať v rámci Európy? Ako bude fungovať ten systém? Potom naozaj tí najbohatší, to sú tie európske elity, to sú tí lajčakovci, ktorí to presadzujú, tí najlepšie platení prestitúti, tí potom z tej kritickej oblasti kam poutekajú? Neviem, či Gretka im ukáže cestičku, ale neviem, kam ujdu. Tam, kde budú, ja neviem, stražení na Kajmanských ostrovoch, alebo niekde na nejakých ostrovoch budú stražení svojimi strážnymi službami a tam budú zabezpečení vo svojom svete.
To je nekoncepčná politika a odvádzanie pozornosti. Takže na jednej strane ekofašistov a ekoteror a ekonásilie schvaľujeme ako záchranu planety a naopak záchranu spoločnosti, záchranu fungujúceho systému štátu a jeho prirodzenosti považujeme za extrémizmus, ktorý buď Benčík udáva, buď nejaká tajná služba prenasleduje, alebo súdy prenasledujú. A spolu to súvisí. Darmo sa niekto bude nad tým pousmievať, že ako súvisí ekoboj s týmito záležitosťami. Súvisí, pretože všetko to spolu súvisí s tým, akými prostriedkami a zdrojmi disponujete a ako sa k svojmu prostrediu a k tej bezprostrednej komunite, ktorá je okolo vás, správate. Ale tým, že sa necháte ovládnuť, rozplynúť, to nebude záchrana pre planétu. A že sú na planete také oblasti, kde sa nedá žiť a kde sa dá a tie presuny obyvateľstva v podstate nič nevyriešia. Dá sa pomáhať. Dá sa možno vzdelávať tých ľudí, nie voziť ich na lodiach. Keď je dosť prostriedkov, vytvárať im tam infraštruktúru, vzdelávať ich v rámci daných podmienok, ktoré sú. Aj púšť sa dá kultivovať. A chcel to Kadáfi. No ale trebalo ho rozbombardovať a odstrániť. A to sú ďalšie veci, ktoré naši prestitúti nikdy analyzovať nebudú. Ale budú tlieskať, keď je hanobené Kadáfiho telo, lebo vyhrala demokracia v Líbii. Aké krátkozraké. Dnes k tejto téme vyšiel zaujímavý článok. Jaroslav Šíma a Vladimír Kavka, a sú dvoja českí experti na údržbu krajiny, jazdia po celej Českej republike s kontroverznou prednáškou, ktorá spochybňuje teóriu o zásadnom vplyve priemyslových emisí na tzv. Globálne oteplovanie. Sú totiž presvedčení o tom, že hlavnou príčinou klimatickej zmeny vrátane súčasnej vlny tepiel alebo tepla v strednej Európe nie sú emisie skleníkových plynov, ale celosvetový úbytok vegetácie. Pokiaľ je ich hypotéza pravdivá, znamenala by zásadný obrat v pohľade na možnosti boja proti klimatickým zmenám. V rozhovore z info.cz vysvetľujú, čo ich k týmto úvahám viedlo. A je to dosť obsiahlý článok, a kto má záujem, môže si ho prečítať. Ak pôjdete ku nám na stránku, alebo ste u nás na stránke, tak v pravom stĺpci, jak uvidíte, jak je reklama na Lexikon, tak pod tým sú tie zaujímavosti. A toto je hneď prvý link, tak koho to zaujíma, môže si to samozrejme pozrieť. Dáme si krátku prestávku. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Tak vítajte do druhej hodinky dnešnej informačnej vojny. Fenomén Social Justice Warrior. Možno by sme mali alebo na začiatok vysvetliť, čo ten Social Justice Warrior je. To je taký bojovník za sociálnu spravodlivosť. Áno, je to anglická skratka z tých troch slov. Preto hovoriť SJV, pretože to nie je zo slovenčiny skratka, ale z angličtiny, no tak SJW, alebo SJV, čiže bojovník za sociálnu spravodlivosť. Ako mentálna choroba. Prečo? Pretože keď počujete slovo za sociálnu spravodlivosť, tak predstavíte si skôr niečo, či už v sociálnej alebo ekonomickej sfére. Ja by som si automaticky predstavil ten severský systém, ktorý bol, a preto častokrát spomíname aj Dánsko, ako šťastných ľudí ten sociálny systém je nastavený tak, nie aby bol zneužívaný určitými skupinami ľudí, ale ide o to, že pracujete, prídete o prácu, to neznamená, že teraz sa zrúti celý svet a zrútia sa vám všetky príjmy a výdavky pre rodinu a pomaly sa môžete ísť spásť. A keď si nenájdete prácu, tak môžete skapať. Rekvalifikovať sa, mudrlať, môžete sa rekvalifikovať a presťahovať sa na druhý koniec, ja neviem, Dánska, Slovenska, Fínska. Ale toto je ten sociálny systém, preto sú ľudia v ňom spokojní. V inom prípade partneri, jeden z nich príde o prácu, ďalší môže mať zdravotné problémy a jednoducho sa ten svet nemá zrútiť, že idete po žobraní a musíte byť zdraví, výkonní a bohatí. Prípadne môže prísť v rodine, že prípadu jeden z partnerov napríklad zomrie a nemusel byť bohatý privatizér alebo zazobanec nejakej vplyvnej rodiny a ten druhý partner s deťmi sa má ísť obesiť alebo má ísť po žobraní alebo má teda živoriť. O tom by mal byť sociálny systém. Nie. Orwell sa musí v hrobe obracať, čo sú dnes bojovníci za sociálnu spravodlivosť. Je problém, či hra vo filme Černoch,
či môžete niečo povedať cigánovi, či tam je dostatočná úloha transgender ľudí. Toto je sociálna spravodlivosť. Uvedieme si to na príkladoch. Nie je to úplne nový jav, je to fenomén, ktorý... Ale dnes sa to tak výrazne používa. Ja to poukážem aj v rámci našich relácií. My sme mali v januári 2018, ako ten čas letí, reláciu o tom, ako sa má na medzinárodnom trhu objaviť, no vo februári 2018 sa objavila hra, počítačová videohra Kráľovstvo prichádza vykúpenie, Kingdom Come Deliverance. Veľmi nádejná hra, ten tvorca, ktorý je zakladateľom toho pražského štúdia Warhorse, Daniel Vávra, kapacita v tej oblasti, ale títo nemeckí bojovníci za sociálnu spravodlivosť, to boli Nemci, vyzývali na bojkot tejto hry. Prečo? Lebo že vraj tvorca tej hry, Dan Vávra, je rasista, tento hlavný vývojar. A celý ten problém spočíval v tom, že v Kingdom Come je rasistická predstava stredoveku, pretože tam nie sú žiadne iné rasy, iba bieli. A sám Daniel Vávra sa bránil tým, že vážený, ale tá počítačová hra je situovaná do 15. storočia a je inšpirovaná českými krajmi v čase husitstva, takže tam nie sú černosy. Nie sú tam. Ale podľa týchto bojovníkov za sociálnu spravodlivosť to nezodpovedá rozmanitosti dnešného sveta. Lenže šéf tej hry, vývojár Vávra, od začiatku hovoril, že bude maximálna autenticita vo všetkých ohľadoch. Či už v technikách, alebo v obsadení obyvateľstvom. A zahraniční užívateľia zo Spojených štátov, lebo odtiaľ sa plazí tento politicko-korektný idiotizmus a táto podoba bojovníkov za sociálnu spravodlivosť, sa čudoval, že ako to, že nie sú predstavitelia iných etník okrem bielých stredoevropanov. Na tomu Vávra argumentoval zdravý rozum. V tej oblasti, kde v 15. storočí boli zahrnuté koruna Česká, zemne koruny české, iné etnika nežili. A pekne mu to napísal aj s ostrým slovníkom. Prosím, pán Američan, poučte nás o našej histórii. Ja som v tejto oblasti danej hranicami Čiech, Nemecka a Poľska. Ja som sa v tej oblasti iba narodil. Takže o tom viem asi úplne hovno. Takto ironicky na to reagoval, na idiotizmus, ktorý prichádza spoza Atlantiku. A otázka znie, koľko Černochov žilo začiatkom 15. storočia v stredných Čechách. Asi každý Európan by povedal, že asi veľmi málo, ak vôbec nejaký. No ale v Zámorí a v Nemecku mali ten problém, že je to rasistické a budú sa hádať s vývojárom, ktorý v rámci autenticity sa venoval tej hre historik, jeden historik na plný úväzok a všetky historické reálie boli konzultované s odborníkmi z univerzít a múzeí a dohľadávali sa k tomu ďalšie pramene. Takže hlupák vás bude poučovať v rámci politickej korektnosti, ako to má byť. Počkaj, títo Nemci, tí nepovedali, že koľko Černochov žilo v Nemecku v 15. storočí, alebo teda na území dnešného Nemecka? Nie, to argumentoval Američan, ale títo nemeckí politicko-korektní idioti, tí sa oháňali tým, že je to rasistické, lebo nikto iný tam nie je zastúpený. A kto tam mal byť zastúpený? Ako v tom čase, v tom 15. storočí. Neboli tam ani Tatári, ani Mongoli, ani Turci, čokoľvek nech sa prehnalo, ani Pečenehovia, ani neviem kto. Jednoducho to bolo tak. Mi sa páči, ako Nemci poučujú Slovanov o nejakom rasizmu. Ale to rasizmu. je skupina bojovníkov za sociálnu spravodlivosť. A nedávno sme mali, teraz začiatkom júna, sme spomínali v Infovojne seriál, ktorý o Černobyle, ktorý je teraz v HBO, v New Yorkskej stanici, má veľké hodnotenia a scenaristka z Veľkej Británie, Carla Marie Svitová, sa na Twitteri tiež čudovala, prečo v Černobyli nehrajú černošskí herci. Že v krajine je toľko skvelých černošských hercov, myslím, že Briti to pripravovali, aj Američania, ktorí by dobre hrali v Černobyle a že je sklamaná, že v ďalšej populárnej show s obrovským počtom hercov autori robia, že černosi neexistujú. Nám potom niekto poslal aj fotografiu. Áno, bol jeden na Ukrajine ruský vojak Černok a fotili sa s ním ostatní. Tak vtedy to bola rarita, keď si zoberiete, to vyšlo na RT, no? Že jeden, áno, to bol. No. To bolo v 86. To, že nejaká
ruská ženička, jej zostal suvenír pri obohacovaní, pretože pri tomto obohacovaní, keby sme si to štatisticky brali v našich krajinách, koľko títo obohacovatelia známi svojou promiskuitou a nestálosťou potom nechali tieto suveníry a vypadli najlepšie niekde na západ alebo domov. A tak bol tu takýto suvenír, ktorý, keďže sa narodil v Rusku, narukoval do ruskej armády a bol tam exod a všetci sa s nimi fotili. To bol jeden. A Karla Marie Svit by tam chcela, neviem, asi aj Hispáncov, asi aj Arabov, alebo neviem koho všetkého by tam chcela. No jednoducho to nebolo v Černobyli, a bol jeden jediný Černok. Ľudia sa do nej pustili, ktorí majú ešte zdravý rozum a neboja sa Benčikovcov, a v komentároch, v príspevku túto scenaristku, a my sme to vtedy použili prvýkrát ten termín v našom vysielaní, pri tej hre Kingdom Come ešte nie, ale v tomto bol použitý termín, že je SJW štetka, teda bojovník za sociálnu spravodlivosť, ale predajní, vysmiali sa jej a vyzvali ju k tomu, aby sa naučila históriu. Čo v týchto prípadoch, či je to počítačová hra, či je to udalosť nejaká, či je to film. SJW, teda bojovník za sociálnu spravodlivosť, v dnešnom význame je to agresívny aktivista, ktorý bojuje za ľudské práva afektovaným a násilnickým spôsobom. Podporuje spoločensky progresívne názory, pozdravujeme Irenku, z progresívnych sionistov. Progresívne názory vrátane feminizmu, občianskych práv a multikulturalizmu. Tá fráza vznikla na konci 20. storočia ako neutrálny alebo pozitívny termín pre ľudí zapojených do aktivizmu v oblasti sociálnych otázok. To, čo sme na začiatku hovorili. V 2011 sa tento termín prvýkrát objavil na Twitteri a zmenil sa na prevažne negatívny v zmysle fanatického presadzovania neoliberalizmu, kultúrnej inkluzívnosti, videli sme, teda počuli sme, ty si videl to video, propagátora inkluzivity v britskom školstve, ktorý nekomunikuje, vyhodí žiaka a robí z neho hlupáka namiesto kritického myslenia, presadzovanie genderizmu, politicky korektných názorov. Jeden z takýchto najnovších prípadov, došlo k nemu v 2016, ale teraz rozhodoval súd. No kde inde? Tam, kde je vzor liberálnej demokracie v Spojených štátoch. My tam máme záber, pekárstvo v štáte Ohio, v Oberline. Prečo sa protestovalo proti pekárstvu v zmysle týchto politicky korektných hlupákov? Ináč sa to nedá nazvať. V Oberline v štáte Ohio je vysoká škola. Študuje tu asi 3000 študentov, ktorí sú známi rôznymi bizarnými akciami, napríklad v minulosti, a dostávajú sa takto do médií, títo bojovníci za sociálnu spravodlivosť, protestovali, a tie termíny, preto hovorím, že Orwell sa asi v hrobe obracia, keď počúva tieto termíny, proti kulinárnej kultúrnej apropriácii, preložíme do ľudskej reči, spočívalo v tom, že sa nedostatočne venuje pozornosť príprave tradičných východoazijských jedál. To trápi študentov v Ohio. Nie všetkých. Ale stačí táto dobre zorganizovaná skupina, povedal by som na náš štýl Valovcov, Čaputovcov, a z 3000 študentov, 700 študentov vrieska upozorňuje svet na nezmysly. V 2015 takýchto 700 progresívnych užitočných idiotov podpísalo 14-stránkový list, v ktorom obviňovali univerzitu, že je založená, a teraz prichádzame Orwellom Newspeak, teda nová reč, niektoré termíny, vysoká škola Spojených štátoch 2015. Tom je založená na imperializme, bielej nadradenosti, kapitalizme, to si myslím, že to sú známe termíny, teraz to príde, ableizme, z anglického able, schopný, pojem označujúci diskrimináciu na základe telesného, mentálneho, zmyslového či akéhokoľvek iného postihnutia. Čiže ableizmus a cis-sexistickej diskriminácii. Cis-sexisticky, to je forma diskriminácie trans a non-binárnych ľudí. To znamená, že non-binárny je, že nie som ani muž, ani žena, cigániková. Alebo transgenderový. Čiže táto univerzita má na svedomí, lebo na jedno počutie je to hrôza. Imperializmus, bielu nadriadenosť, kapitalizmus, ableizmus, cis-sexistický, heteropatriarchát. To sú tieto termíny, s ktorými títo blázni vyrokovali. Ale došlo k inej akcii, kde sa angažovali. Čo vypovedá, nie sa to totiž slušne povedať, ale skutočne o idiotizme, ktorý panuje v Spojených štátoch. Pretože keď sa niekto vysmieva
alebo poukazujem, pozrite sa na, v Rusku, aká je situácia, koľko sú tam opilci, čo sa tam deje medzi ľuďmi, kriminalita a rôzne spôsoby správania neadekvátne civilizačnému vývoju, ako v ktorejkoľvek inej veľkej krajine. Ale tento idiotizmus v rámci vysokých škôl, ja si myslím, že prekonáva aj posledného alkoholika v Rusku. Vrátime sa k tomuto. Gibson's Bakery, čiže pekárstvo Gibsonovcov, to je rodinná forma, rodinná firma, ktorá pôsobí nedaleko univerzity. Je to ináč 9000-ové mesto. A rodina Gibsonovcov tam má pekárstvo, ktoré má už dlhú tradíciu od roku 1905. Čo sa stalo? V 2016 Afroameričan z Oberlínskej univerzity chcel kupovať u Gibsonovcov alkohol na falošné doklady. Musíte mať 21 rokov a dosť tvrdo sa to kontroluje. A obsluhujúci si to všimol, že má falošný doklad a navyše mal pod bundou ďalšiu fľašu. Tak zavolal políciu. Lenže afroamerický študent univerzitný sa dal na útek, hodil fľaše na zem, mladý Gibson ho prenasledoval, tam očakali ďalšia dvaja kamaráti, vrhli sa na neho, zvalili ho na zem a trošku mu naložili. Nemal žiadne ťažké ublíženie na zdraví. A zavolali políciu. Prišla privolaná polícia. Všetci traja boli obvinení z rôznych trestných činov, ale súčasťou toho bolo písomné vyhlásenie všetkých troch, že napadnutý predavač nekonal z rasových pohnutok, ale len v snahe zabraniť nelegálnemu predaju alkoholu. Čo urobili študujúce hlavičky? Prišli pred pekárstvo a spustili akcie. Stovka z nich dva dni demonstrovali pred predajňou, že je to rasistický podnik. A univerzita, vedenie univerzity, tiež bystré hlavičky, pod ich nátlakom dočasne prerušila s firmou obchodné styky, ako pekárstvo ich zasobovali na dva mesiace. A pekárstvo, teda to pekárstvo uvádzalo, ale tu sú bežné krádeže. Zo 40 prichytených bolo 33 študentov a len 6 černochov. A za rok im zmizlo viac ako 1000 kusov tovaru. A čerešničkou na tomto bola žiadosť univerzity, aby miestne obchody nehlásili chytených zlodejských študentov polícii, ale len škole. Takže o aký rasizmus išlo? Išlo o to, že kradol Afroameričan. Predtým kradli bieli a takisto ich chytali a hlásili ich polícii. Ale protesty pripravili Gibsonovo pekárstvo o zákazníkov. A ešte sa na tých protestoch nezúčastňovali len vymastené študentské hlavičky, no ale kto im to indoktrinuje do hlav? Aj zamestnanci univerzity. A firma podala v 2017 žalobu o odškodnenie za ohováranie. Teraz v júni rozhodla porota v neprospech univerzity a Gibsonovci dostanú 11 miliónov dolárov odškodnenia. Ďalší proces, ktorý sa zaoberal s týmto prípadom, vyniesol ďalší verdikt, 33 miliónov. Takže celkovo teraz Oberlínska univerzita pre bojovníkov za sociálnu spravodlivosť a povedzme si neoliberálnych užitočných idiotov má vyplatiť Gibsonovým viac ako 40 miliónov dolárov za to, ako sa správali zamestnanci univerzity a študenti. Takže tým prvkom tohto SJW progresívneho teroru a už nielen na sociálnych sieťach, aj v teréne, je práve tá skutočnosť, že títo iniciátori za svoju činnosť nenesú žiadnu zodpovednosť. Univerzita to zaplatí. A môžu iným ľuďom ničiť životy, benčikovstvo. A pričom pre nich to neznamená žiadne osobné riziko. Toto je taktika týchto zbabelcov, že ničia životy iných pre absolútne nezmysly. A ešte jeden takýto prípad na záver teda. Nehovoriac o tom, že veľmi dobre sa tomu venoval Jiži Míka, to je bloger z iDnes, ktorý sa zaoberal tým, ako dokonca aj liberálne americké médiá, tí, ktorí tam uvažujú, skutočne liberálne, nie tento druh neoliberálov, ktorý je u nás, poukazujú na to, že títo ľudia v podstate vyvolávajú násilie, páchajú násilie a dehonestujú ostatných len preto, aby len pre tú samotnú vec. Nič sa tým nerieši. Absolútne nič sa tým nerieši. A aj tento bloger poukazuje na to, a ako je to vzájomne prepojené. Tieto bludy presadzujú či Európska únia, či OSN, toto boj za ľudské práva, ktoré si oni takto vyslovujú,
vysvetľujú teda. A je zastúpené to šialenstvo na všetkých rovinách spoločnosti. Dole sú to títo aktivisti, mimovládky, potom je korporačný sektor a potom sú vládne štruktúry. A tento tlak teda vytvárajú proti tým ľuďom, ktorí sú schopní povedať si normálny zdravý názor, ale ktorý je podľa týchto doslova bláznov nevyhovujúci. On tam uvádza jednu kauzu prepusteného zamestnanca Google za to, že mal zlý názor na diverzitu. Pripomína to toho žiaka, ktorý bol vyhodený. Pretože v Google existuje riaditeľka firemnej diverzity. Je tam normálne taká pozícia. A ten prepustený zamestnanec sa teda vyjadroval, že vo firme, keď chcete povýšenie, tak nerozhodujú len vaše schopnosti, ale či sa zúčastňujete prednášok a školenia pre diverzitu, alebo či správne reagujete na prodiverzitu a akcie s tým spojené. A ako aj ten bloger hovorí, ten, kto niekedy zažil komunizmus a snahu byť správny súdruh, tak má svoju predstavu. Toto je to súdružstvo v Google. Si za diverzitu? Nezúčastňuješ sa? Si pasívny? Nebodaj kritizuješ? Tak súdružka riaditeľka firemnej diverzity ti to hneď vysvetlí. A na záver teda ešte jedna perlička, ktorá súvisí s týmito SJW, užitočnými idiotmi. Okrem toho, že už sme mali Achilles v jednej britskej televíznej produkcii bol černoch, kráľ Artuš v seriáli Merlin, Ginevra bola černoška. Dokonca existuje na to aj termín už v angličtine, prefarbovanie pôvodne bielých postav, brownwashing. A stále sa to stupňuje. Týkalo sa to napríklad, keď spoločnosť Netflix chytila do rúk knihu Andrzeja Sapkowského. To je taký fantasy príbeh o zaklinačovi Geraltovi. Mnohí to asi aj poznajú. Poliaci mali z toho pekný televízny seriál. Počítačové hry sa tomu venujú. A Netflix si teraz povedal, že teda pripraví seriál Witcher, zaklinač. A výkonnou produkčnou sa stala akási Lauren Schmidt Hizričová. A vyhlásili casting, tam je dôležitá postava Ciri, veľmi dôležitá Romanová postava. A casting bol vyhlásený len pre BAME herečky. BAME skrátke znamená nebielý. Je to dokonca to slovo BAME, je v oxfordskom slovníku. V angličtine to znamená černosi, aziati a minoritné etnika. V UK, teda v Británii, sa používa na označenie ľudí, ktorí nie sú bieli, BAME. A keďže v knihe je Ciri opísaná ako štíhla jemných rysov s bledou pleťou, popolavými vlasmi a veľkými zelenými očami. Jej otec je opísaný ako bledý a černovlasý, no ale postavu mala hrať černoška. Navyše je tam ďalšia taká postava, ktorá má meno Danek, to zdromnili na mena Daniel, a hrajú černošský herec. Polským menom, no veď môže byť taký Poliak. Lenže v románe nič také nie je, takže toto je brownwashing, to prerábanie bielých postav. A napokon týmto castingom sa táto Hizričová dopustila ukážkového rasizmu proti bielým. Ale to samozrejme nikoho nezaujíma. A napokon tým, že ešte existujú ľudia, ktorí nenechajú zo seba robiť idiotov, tak napokon Ciri hrala biela herečka, ale iné postavy sa zase tejto Hizričovej SJW podarilo obsadiť. A ešte teda jeden takýto, to sú príklady zo sveta, ktoré sa u nás žiaľ v mainstreame nedozvieme. Začínajúca spisovateľka v Spojených štátoch Amelia Cao, čínska emigrantka, nakladateľstvo bolo s ňou tak spokojné, že s ňou uzavrelo zmluvu na 3 knihy v hodnote 500 000 dolárov. Napísala dystopický fantasy román s témou otroctva. Ale otroctvo, ktoré nie je založené na farbe kože, ale na zvláštnych schopnostiach zotročených. SJW, bojovníci za sociálnu spravodlivosť, sa do nej pustili, pretože tými otrokmi nie sú Afroameričania. Ako keby len Afroameričania boli v histórii otrokmi. A že tým, čo napísala, znižuje význam utrpenia predkov Afroameričanov. Čo sa stalo? Pod týmto natlakom, po dohode s nakladateľstvom, knihu stiahla a ospravedlnila sa. Toto je idiotizmus politickej korektnosti a tými pešiakmi sú SJW, udavači, donášači, aktivisti, ktorí sú skutočne
násilnícky a afektovaní a pozersky, pretože im to systém, zvrátený systém západnej degenerovanej civilizácie umožňuje. Keď spomínaš ten Netflix, neviem, niektorí ste možno sledovali, ABC, televízna stanica v Spojených štátoch, urobila dve série seriálu, ktorý sa volá Designated Survivor, a ja som si pozrel tie obidve tie série a celkom ako bolo to v pohode, dalo sa to pozerať, a potom oni to prestali robiť a Netflix to prevzal, a pozrel som si prvé tri diele, potom som to vypol, lebo ústrednou témou je teraz transgenderizmus zrazu. A Netflix robí presne túto politiku. Mimochodom, to video, čo Ľubo spomínal, toho škótskeho učiteľa s tým študentom, keď pôjdete zase ku nám na stránku a v tých zaujímavostiach, tak hneď na vrchu, ja som tam dal link na YouTube, tí, ktorí viete po anglicky, tak si to môžete pozrieť. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Sme nezávislí. Rádio Infovojna. Do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Ľubo, počúvaj, v tomto štúdiu jak v pekle, už som pozeral po stôl, či sa to neschováva Pietruchová, a nenašiel som ju. Že by ťa vtiahla do toho pekla. Tak peklo je teraz všade, musíš odolne vydržať. No, čo mi nezostáva. Telefónne číslo do štúdia 0908 936 2. Sťažujú sa 7, Pentagonu. 7. Sťažujú sa Pentagonu a Slnku. A prečo? Však Pentagon... No keď CO2, je to tá zásadná záležitosť. Dnes si spomínal, že dvaja českí vedci tvrdia niečo iné. No však hej, ale tak zober si, že teraz všetci chudáci, čo majú nejaké dieselaky 2 roky staré, budú mať problémy, no tak uvidíme. Ale tak americká armáda určite má ekologické zbrania a ekologickú techniku. Dáme telefón. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, prajem. Poslucháč Milan. Nepočúval som o začiatku, lebo som mal povinnosti, ale chcel by som pripomenúť takúto záležitosť. A 5 hodín predtým, než Trump povolil útok na Irán, zakotvila v Mexickom zálive najväčšia ruská vojnová fregata, ktorá mala na palube 50 raketových striel. Takže nie kvôli 150 potenciálnym obetiam na útoku, ale kvôli niečomu inému. Americké noviny o tom píšu a naše mlčia. Len toľko. Pekne, čo vám prajem. Ďakujeme veľmi pekne. Hej, išli sa pozrieť na Kubu vraj. Dobrý rum tam dávajú, ľuboči, ako to je. Predávajú na Kube. Aj rum, aj cigary. Aj cigary, no. A Marek nám píše, že chcem sa vás opýtať, či by dobre formulovaná petícia mohla byť prostriedkom pre otvorenie očí generálneho prokurátora a verejnosti v súvislosti s očakávaným trestným stíhaním Andreja Kisku. Neviem, treba skúsiť. Ja si myslím, že čím... Za pokus to stojí. Koľko ľudí podpíše. Každá tá aktivita má svoj zmysel. Už či vyjde, alebo nie, ale je to aktivita. Ja si myslím, že zmysel to určite má. Už keby aj nie kvôli niečomu inému, tak aspoň aby bioroboti sa trošku zobudili a vedeli, ktorá by je možno o toľko menej biorobotov. To hodí Kiskovi budúci rok. Jarmila sa pýta, že čo si myslíte o tom, že súkromné nemocnice v súkromných rukách Penty by si mali podľa mňa financovať nemocnice sami? Majú dostatok miliónov na to, aby mohli byť ich nemocnice špičkové, moderné, presne také, ako sú napríklad v Rakúsku. Tam ich predsa tiež vlastne súkromnice zdravotné poistenie by malo byť použité iba na výkon zdravotnej starostlivosti. Na čo potrebuje súkromník od štátu financovať prevádzku nemocnice, či platuj personálu? Pozrite sa, veď, ale toto je najlepší kšeft. Ja keď uzákoním, že všetci nám budete posielať 64 neviem koľko eur mesačne, tak potom sa ľahko podniká. To nie je problém podnikať potom. Dáme telefóna. Dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, Norbert. Dobrý večer, pán Huďo. Dobre pri telefóne. Ja by som len chcel toľko dodať k tým klimatickým utečencom. Tu som párkrát
do relácie volal, tak v krátkosti. Veľa týchto afrických krajín je závislých na zahraničnej pomoci, ale nie len. Závislí sú takisto na cene poľnohospodárskych komodít. Napríklad, vezmeme si taký dobrý príklad, to je Egypt. Má 95 miliónov obyvateľov, populácia rastie. Saudská Arábia do toho vráža neskutočné miliardy eur. A skade Egypťania a títo Severoafričania a tak podobne nakupujú potraviny, ktorí sú najväčší výrobcovia. Spojené štáty, niečo Kanada, Rusko, povedzme, začo z Európy. Hej. No, čiže tam, keď to praskne, tak tu bude docela zaujímavé. Interafrické subsaharské štáty tam ešte niečo si v tých pralesoch dopestujú, ale ak sa tam bude rozširovať tá Sahara z juhu, respektíve zo severu na juh, a v tých džungliach sa tu bude kočovať a tá obrovská pôrodnosť a tak ďalej. I keď aj v arabských krajinách už tá pôrodnosť klesá, ale stále to má dobrý drive, takže to, keď tam buchne, tak sa budeme všetci pozerať. Pozrieme sa na rok 2014 alebo 2013, to bol, keď v Rusku boli teplá a prestali vyvážať, boli tam aj požiare a neviem čo všetko, a stúpli ceny poľnohospodárskych komodít a horel celý Blízky východ a Severná Afrika a Subsaharská Afrika, pretože tam boli nepokoje. A pána Huďa by som sa chcel spýtať, že či má podobný názor na toto. A teba, Norbert, tiež, aký máš na to tvoj pohľad? Dobre, ďakujem. Ďakujeme, Lubo. Ja som to naznačil už aj v tejto téme a hovoril som, nebudeme sa hrať na falošných pseudohumanistov. To nie je schvaľovanie nejakej likvidácie alebo obdivovanie vojenského riešenia alebo násilného, ale ja som to prirovnal k tomu člnu záchrannému. Všetci alebo nikto, alebo aké to bude riešenie, lebo tá klimatická tretia svetová vojna alebo klimatický apartheid, keď celý tretí svet dobehne k nám, tak to nebude riešenie. Lebo skôr či neskôr nás to všetkých stiahne dole. A brániť sa proti tomu aj násilnými prostriedkami asi bude nevyhnutnosť. Je to civilizačný vývoj, tak sa to dialo v histórii. Môžeme sa hrať na falošnom. Tí, ktorí tvrdia o tom falošnom humanizme, v podstate len oddiaľujú tú katastrofu, ktorá skôr či neskôr môže nastať. A keď sa chce niekto obetovať, nech sa obetuje. Pochopiteľne, ale hovorím nejakou svojou osobnou aktivitou alebo pomocou, ale nie, že do toho bude vťahovať iných. Takže hovorím konkrétne o Európe. Západ to má podstatne horšie. My ešte v rámci strednej a východnej Európy, táto V4, pokiaľ si nedopustíme túto západnú degeneráciu v zmysle rozkladu národných štátov a v zmysle výmeny obyvateľstva, takisto to budeme mať náročné, ale keď už európska solidarita, tak by sme sa mali brániť všetci spoločne proti tejto invázii. Navyše, to je invázia zvonku, ako to už aj býva vnútorný nepriateľ doma. A to sú presne títo progresívci, slniečkári, SJW, pretože oni tými svojimi činmi naplňajú skutkovú podstatu, povedal by som, trestného činu vlastizrady. No, ja dám telefonát. Ja k tomu, môžeme o tom rozprávať samozrejme hodiny. Lebo problém, podrite sa, najväčší problém je biely, dnes už aj heterosexuálny človek, ktorý je schopný nejakým spôsobom kriticky rozmýšľať, dokáže vymýšľať aj nejaké veci. A toto je spôsob, ako to celé sekno dole. Na druhej strane, samozrejme, keby chceli, tak dávno mohli investovať v afrických krajinách, niečo ich naučiť, niečo im tam postaviť, dokonca na tom aj zarobiť a nielen tam chodiť a robovať nerastné bohatstvo. Čo sa deje, to sa nedialo len za kolonializmu, to sa deje dodnes. Spýtajte sa Francúzov, napríklad Macrona sa spýtajte, ako Francúzsko a francúzske firmy rabujú napríklad africký kontinent a tým chudákom tam, keby im aspoň za to normálne zaplatili, ale ani to neurobia. Takže dáme si telefón a dobrý večer, nech sa páči. Dobrý večer, počujete ma? Áno, veľmi dobre. Dobrý večer, Peter z Bratislavy. Trošku mimo mysu, pán Lichter.
Chodí ku vám dosť často, alebo dávať priestor pánovi Šilkovi. Ja som si ho dodnes vážil, ja si ho vážim aj ďalej, ale dnes som si vypočul jeho reláciu na vašom, neviem či konkurenčnom, alebo bratskom vysielači na Slobodnom rádiu. Bol tam v debate s tým Vlkom a hovorilo sa o tých prezidentských voľbách. No to, čo tam dneska predvádzal, to som iba oči otváral, aj čo sa týka voči Harabinovi. Dokonca českí posluchači dávali za pravdu Harabinovi. A pán Michalko, on to bral ako, že pán Harabin robí nejakú, nie že hlúposť, ale že niečo nejako znásilňuje, čo sa týka toho podania na ústavný súd. Pretože hovoril ohľadom tých volieb a povedal, že nejaký podvod, že pokiaľ to nie je tých 300 tisíc, ako povedal pán Harabin, takže to nič nezmení, takže možno keď bolo sfalšovaných 250 tisíc hlasov, takže je to v poriadku, lebo by nezmenilo voľby. Viete, oči som otváral a s otvorenými ústami som počúval, čo pán Michalko dostal. No. Pretože v Rakúsku tuším, nebolo ani dokázané nič, tam len bolo niečo spochybnené a povedali, že bolo by to spochybnené demokracie, opakovali voľby, dopadli tak, ako dopadli aj prvé voľby, a bolo to čisté. Ale u nás nie. U nás to je aj podľa pána Michalka, ktorý sa radí akože oproti mainstreamu, tak podľa neho to pán Harabin, ale ja neviem, že by pán Harabin urobil niečo zlé, alebo že by napadol niečo, čo nebola pravda. Musia mu dokázať nepravdu. Aspoň si to myslím. Prepáčte, ak som išiel mimo tému, len mi to nedal, lebo pán Michalko vás dostáva dosť priestoru a som sklamaný. Príjemný večer, posluchačom aj vám. Držte sa. Ďakujeme. Vaše sklamanie mňa nebude v tejto zlom absolútne nezaujíma, pretože pán Michalko si môže hovoriť, čo chce, svoje názory a vy si z toho vezmete, čo vy chcete. Keby nič inšie, tak to Harabinové hurtošenie s tými volebnými lístkami, alebo čo to boli preukazy, ukázalo minimálne jednu vec, že čo stvára parlament a čo stváral Kiska, je niečo nenormálne. Títo ľudia tam nemajú čo hľadať, pretože ten ústavný súd nie je schopný o tejto veci rozhodnúť. To je jedna vec. No a druhá vec je, však Michalko nech si na Slobodnom vysielači hovorí, čo chce, a u nás si tiež povie, čo chce, a môžete mu oponovať a ja neviem čo. A zase, ak povedal to, čo ste vy hovorili, tak ja s tým teda absolútne nesúhlasím, pretože ak ja vás chcem zavraždiť a nepodarí sa mi to a ja neviem, vypichnem vám jedno oko, tak potom čo? Keď nebolo 300 tisíc, keď bol iba 1 alebo 10 alebo 50, tak potom nič sa nestalo, alebo vražda sa nedokonala. Keď není 300 tisíc, je iba 10 podvodníkov, tak ten systém je v poriadku, alebo nechápem, hej. Neviem, ako to bolo, ale pokiaľ povedal to, čo hovoríte vy, tak ja s tým absolútne nesúhlasím, pretože tí ľudia, ktorí, ak sa dokáže, že niektorí ľudia používali 2-krát, 3-krát, 4-krát, mali by ísť do basy. Lebo to je útok na samotnú podstatu tejto tzv. Zastupiteľskej demokracie. Hej. Dáme telefóna. Dobrý večer, nech sa páči. No, dobrý večer, tady druhý je v Moravě. Tady je spíš taky otázka si položit, jestli ten ústavní soud má vůbec nějaký smysl, jako už v dnešní době, jestli by se ty pravomoce toho ústavního soudu třeba neměly přenést na nejvyšší soud, když má, pod ním jsou ještě krajské soudy, okresní soudy a dejme tomu, že taky ty dovolávací tyhle soudy, protože ten justiční systém jak v České republice, tak i ve Slovenské republice začíná být čím dál složitější a třeba ta Hana Benešová, kvůli které se teďka demonstruje v České republice, tak se snaží některé věci zjednodušit, ale samozřejmě i vidí za tým určitý nějaký nitky, jo, ale opak je třeba úplně mnohdy pravdou. Jo, díky za tím. Dobre, ďakujeme. Pozrite sa, ja osobne sa pozerám
A už vypnem ten telefón, lebo ešte sú tu nejaké e-maily. Ja osobne sa pozerám na to takým spôsobom, že ústava je najzákladnejší dokument toho ktorého štátu, lebo tam sú pomenované a vymenované naše práva, lebo nestačí trestný zákon, ktorý ti zakazuje veci, ale ty máš aj nejaké práva ako občan. A ústava je podľa mňa veľmi dôležitá, pokiaľ je teda dobrá a pokiaľ ju niekto dodržuje, pokiaľ teda tá spoločnosť dodržuje na druhej strane, mala by to byť podľa mňa inštitúcia, ktorá dohliada na to, aby o tom rozhodli. Problém na Slovensku je, neviem, tam máte túto Lašákovú, Palčákovú, hej, a teraz nejakí podvodníci sú tam a neviem čo, hej, lebo parlament volí, lebo prezident, lebo proste systém je takto nastavený. Tam nie sú čistí ľudia, tí ľudia sú buď bývalí straníci, alebo niekto ich drží za niečo, lebo proste porobili kdejaké hlúposti predtým. A ten ústavný súd, aj keď tam bude 13, tak funkčný ako tak, podľa mňa nikdy nebude, pretože tam nesedí 13 spravodlivých, ale kdejaký takto skade ruka, stade noha, jak sú aj títo bývalí smeráci tam. Je to hrozné, je to nehorázne. A samozrejme, pokiaľ máte na ústavnom súde kamarátov, tak mnohé, keď aj skončíte vy v politike, mnohé špinavosti, mnohé kriminálne činy, mnohé veci, ktoré ste spáchali z pozície svojej funkcie ostatným a niekto by sa, nedaj Bože, chcel nejakým spôsobom dovolať spravodlivosti, tak sa to prikrie. Spoločnosť je chorá, podľa mňa. Budeme mať v júli, koncom júla, alebo niekde tak, alebo v druhej polke teda júla, budeme mať reláciu. Všetci hovoríte, že, alebo sa pýtate, aká spoločnosť, neviem čo, dneska som sedel s iným človekom, ktorí majú nejaký systém nastavený, alebo ten nastavený, majú vymyslený. A prvá relácia, tak som sa dohol, že prvá relácia bude teda nejaké otvorenie tej problematiky. A pokiaľ vás to zaujme, tak potom to môžeme úplne podrobne rozobrať, alebo to nie je len nejaké, ako títo ľudia na tom makali viacej ľudí a dlhšiu dobu. A podľa mňa je to na verejnú diskusiu. A pokiaľ vás to zaujíma, tak samozrejme ich reláciu robíme viac a môžeme to rozobrať úplne do posledného šrobu, lebo ak to, ja neviem ako to majú urobené, hej, ale ak to bude dobré alebo ak je to dobre urobené, tak vlastne my môžeme potom tie relácie dať dohromady a môže byť taký muster, taký vzor, možno nie pre nás, možno pre naše deti, ale ja som aj tomu pánovi dnes vysvetloval, že keď chcete stať ďal to odísť, ja neviem, do Košíc, tak aj tak musíte toto pred dverami urobiť prvý krok a niekto to musí urobiť. Uvidíme, necháme sa prekvapiť, aké to celé bude. Chcem pripomenúť vám, že vzhľadom k tomu, že však prvé dva júlové týždne, posledné dva augustové týždne máme celozávodku, tak do zajtra ešte tí, čo si objednáte a zaplatíte, že to teda v piatok naskáče, tak vám to bude ešte sobotu odoslané, čo sa týka veci z obchodu. Tak pamätajte, ak urobíte budúci týždeň, tak po 15. sa to bude postupne teda rozosielať, len aby ste vedeli. Poďme sa pozrieť ešte na nejaký e-mail. Toto Peter z Košic píše, že som za kult osobnosti našej prezidentky. Áno, máme si ju uctievať a preto navrhujem premenovať vrch cestný horský prechod pri Rožňave Soroška na Čaputova. Inak, ja som to vyšlapal na bicykli niekoľkokrát, keď som bol mladý, tú Sorošku, a to je hrozné. A také, lebo čo vravíš na to premenovať? To je zlý nápad. Letisko, no, Štefánika asi nepustíme. No, keby sa rozhodovalo medzi niektorými poslancami a nebodaj v politbíre Progresívneho Slovenska spolu, možno, že aj Štefánika by odstavili a Vokbar by bola väčšia osobnosť. Takže aspoň tú Šorošku. No, tak keď už nie letisko, tak niečo by malo. No, Gerlach by sme možno ešte mohli premenovať Lomnický štít na Čaputovej štít, ale vôbec by ma to neprekvapilo, keby v týchto pometených hlavách vznikali takéto nápady. A už to bolo aj v minulosti, tiež sa premenúvali rôzne dominanty v našom štáte, námestia, stáli rôzne sochy. Takže
vôbec to neprekvapuje. História je plná takýchto bláznivých príkladov. Miloš, pometený Miloš, nám píše, že dobrý večer, páni, nech sa tí magori, ktorí presadzujú tretie pohlavie, opýtajú nejakého pôrodníka, či sa vo svojej praxe stretol pri pôrodoch s tretím pohlavím. Držím vám palce. Miloš, popletený si z toho dôvodu. Aké tretie pohlavie? Koľko ich majú, Ľubo? 70, čo? No, nikde. Áno, desiatky. Niektorí hovoria o 30, niektorí o 70. Ja som videl 70 niečo. Aké tretie? To už aj 68 máme, nielen tretie. Myslím, že stačili by aj 3. Už to je úlet. Nie ešte. Ale to sú presne tie overtonové okna. Dobre, tak vyťahneme 70. Keď budú všetci prskať, tak to stiahneme na 8 a všetci sú spokojní, nie? Lebo... Nebojte sa, dá sa to všelijako riešiť. Minule, keď sme hovorili o tekutej identite, každý deň môžete, alebo sa cítite, nie ste muž ani žena, ste taký typ, hen taký typ, môžete si vymyslieť čokoľvek. No a to je raj, sme spomínali jednu takú odbornosť. Asi teraz namiesto masmediálnej komunikácie a rôznych politológií to asi bude frčať, len je to náročnejšie. A to je rekonštrukčný chirurg genitálií. Takže to má zrejme takú perspektívu, to bude asi najžiadanejší odbor, lebo to budú najpotrebnejší asi v zdravotníctve odborníci. Rekonštrukčný chirurg genitálií. No, super. Dobre. Nové vedné odbory treba presadzovať a toto. Jednak veľa zarobíte, jednak do toho idú značné peniaze a to bude mať asi najvyšší kredit. Predpokladám, pokiaľ pôjdeme progresívne, tak takéto odbory... Jasné, ešte aj moderné technológie, IT, ale myslím si, že tento typ chirurgov to bude tiež na takejto asi vysokej úrovni a žiadané povolania, veľmi dôležité v progresívnej spoločnosti. A Marian nám ešte píše, že trochu sarkazmu a ja si myslím, že to, čo hovoril Blaha, nie je pravda. Podľa mňa si ten list vraj od nejakého Arona z americkej ambasády napísal sám dokonale. By nám to ozrejmil pán Šuc z východu a vysvetlil by vám, že každý predsa vie, že to nie je možné, aby si toto Američania dovolili. On ich predsa pozná. Musí to byť hoax, rovnako ako fámy o dvojičkách. Tam sa tiež rôzne špecialisti v jednotlivých oblastiach nechali kúpiť okydávačmi Ameriky. Blahovi ide len o vyvolávanie nenávisti, vyvolávanie zmetku a polarizáciu spoločnosti tejto krajiny. A ešte jedna poznámka. O bubušoch sa vyjadruje škaredo len preto, lebo nemáte... Vyjadrujete škaredo len preto, lebo nemáte jasno v pojmoch, nie sú síce asimilovaní, ale sú milovaní asi progresívnym klusom, osuským dostalom a ešte zo pár ďalšími určite. No. Zmysel pre humor je perfektná vec a v tomto prípade naozaj je to na zamyslenie a na potešenie, ale myslím si, že úplne seriózne by z toho mohol byť nejaký úvodníček v denníku N. Kostolný by mal nepochybne radosť, lebo to teda riadne zarezonovalo. Otriaslo to aj mnou. Viem, že je to na smiech, ako to autor myslel, ale keby sa to len tak hodilo na papier bez nejakého sarkazmu, tak ono by to úplne sedelo. Lebo tie diagnózy, ktoré sú tam spomínané, šut za spol, Američania také veci nerobia, on Američanov pozná. My sme to už hovorili, false flag, ako útoky pod falošnou zástavou a prepojenie na rôzne firmy a podobné udalosti, to nikdy niečo takého by sa západné výzvedné služby a špionážne nedopustili. A na to, bože chrámiť, počúvajte. Spýtajte sa... Haló? Spýtajte sa tých ľudí... Noro? Nepočuješ ma? Ľubo nám zmizol. No nevadí, tak ja ťa počujem. Spýtajte sa ľudí, ktorí boli vystrieľaní v tom autobuse v Boloni a niečo. Ja nemôžete sa ich spýtať, lebo ich na to vystrieľalo. Ale nevadí, to bolo v Taliansku, takéto veci sa normálne dejú. Ľubo, počuješ ma alebo nie? Tak sa s tebou rozlúčim v tvojej neprítomnosti. Ďakujeme ti veľmi pekne. Na záver prečítam ešte jeden e-mail od poslucháča, že dobrý večer, pán Lichtner, okrem Pietruchovej pod stolom skontrolujte aj skriňu, možno tam nájdete premiéra. No tak dobre, tak premiérovi som asi pred rokom a pol povedal, že to nebudem už robiť, ale pretože je to premiér, tak mu po relácii zahrám. Všetkým, ktorí podporujete tento projekt, samozrejme ďakujeme a ostatným ďakujeme za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Len vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.